Good morning, my fellas and brillas. Máme tu piatok, otvor role Tity a sociál, ale potom bude mať strašne veľa svetla. Neuvidíš do mojej krásnej tváre, vieš, peco, to kvôli tomu. Nie kvôli tomu, že by som absolútne neznášal, keď mi svieti do monitoru. To kvôli tomu, aby si videl moju krásnu tvár, to v prvom rade za to. Čau Poppy, čau Paul, čau Domimaru, čau Jixom, čau Arpi, čau Radiator, čau Peco, čau raz, nazdar, treba okno presunúť. Hej, do kuchyne. Presúdeme okno do kuchyne, alebo k susedovi ešte lepšie. Hej no, chat, počúvajte ma sem. V rámci dnešného just chattingu si urobím jeden COVID test, hej. Lebo soplava je Kika, soplavý aj Oliver. Chcem si byť istý, že nemáme nejaké srandy. Nejaký mierny priebeh, len nedávno som si ho robil a zase neviem, jak sa robí. Minule sme to riešili, že? Vrecko s pomôckou, to je iba obsah, že? Kámo, keby tak krásne bol urobený návod, ako je urobený obsah balenia. Proste perfektne nakreslené, tuto s obrázkami, že čo má byť obsahom, ale namiesto toho, aby urobili návod takýto grafický, tak to nie. No počkej, ono to tu vlastne... A keby si mal, by sa niečo zmenilo, a keď nie, tak zbytočný test. Lebo zmenilo by sa, pretože prístup k ostatným ľuďom, vieš, ako napríklad včera som bol s mamou. Mama je často so starou mamou, ktorej ťahá na 90 rokov a nechceš, aby sa to roznieslo. Čiže má to pre teba takto zmysel? Ja si myslím, že pre mňa to má zmysel si ho spraviť. Odber a prípravy vzorky z nosa, vykonávanie testov. Kámo, prečo je tam tak strašne veľa textov? Mne sa to nechce čítať. Soplík a kašlík? Nie. Ako... Ja kašlem občas, ale mám pocit, že to nie je kvôli chorobe, ale kvôli iným veciam, ako napríklad, že neviem piť a zabehne mi často. a nikto tuto v rodine nekašlený. Roztrhnite príprava na test. Umyť si ruky, to nebudem robiť. Roztrhnutím pozdĺžčiary, otvorte fóliové vrecúško. Aha. Opatrne otvorte uzáver skúmavky, tak to budem hádam robiť až potom, čo si to napchám do nosa. Do vreckovky si raz vysiakajte nos, z balenia vyberte tampónovú tyčinku, dotýkajte sa len časti určenej na držanie, nemäkkého vankúšika, mierne naklonte hlavu dozadu, zasunte tampónovú tyčinku s mäkkým vankúšikom do ľavého nosového otvoru. Pomaly zasúvajte tyčinku asi 2 cm, koľko 2 cm, že to už mám mozog hneď. Nevyvíjajte žiadny tlak, nebudem, sľubujem. Otočte tampónovú tyčinku 4 krát, to v pohode. Celkovo približne 15 sekúnd. A stačí iba do jednej nosnej dierky, že? S rovnakou tampónovou tyčinkou zopakujte 6-7 krok. V pravom nosovom otvore jebe ti. Ja to nechcem dávať do obidvoch nosových dierok. Kámo, to na čo je? To je na čo dobré? Je tam napísané, že vysiakajte nos. Áno, je tam napísané vysiakajte nos. Do papierovej vreckovky si raz vysiakajte nos, ale nie kapitálkami. Je to napísané úplne normálnymi písmenami, ako všetko ostatné. Poznámka vzorky je potrebné odobrať z obidvoch nosových otvorov použitím rovnakej tampónovej tyčinky. Dobre, teda v poriadku. Tampónovú tyčinku vložte do skúmavky tak, aby bol mäkký vankúšik ponorený v tekutine. Jasne. Pohybujete tampónovou tyčinkou viac než 10 krát, aby sa biologický materiál preniesol z tampónovej tyčinky do tekutiny. Počas vyťahovania tyčinky ponechajte skúmavku stlačenú, aby ste extrahovali tekutinu počas vyťahovania tyčinky. Ja akože ju mám vyžmýkať poriadne do tej vody. Chápem, dobre.
Dobre, môžeme ísť na to. A mám dať 4 kvapky potom do toho testeru. Ja som to asi naposledy neprečítal poriadne, pretože mám pocit, že takto sa to nerobilo. Dobre teda, v poriadku. Dobre, myslím, že to mám. Máš to v návodu, tak neomluvej obe dírky, tak a šup. No rozkáž, šéfe. Ja teda spravím obe dierky. A moja sa to skladá naspäť. Krista. Je toto možné? Zasraté leporelo. Neviem, jak to mám zložiť. A dobre, už to mám. Super. Dobre, tak si to poďme pripraviť. Ja si tu pripravím aj tú skúmavku, aj tú tyčinku, aj všetko ostatné si pripravím. Aj tento tester, Bazmeg. Čau Subi, čau, dobré ránečko. Spun zdravil som ťa, nezdravil, tak nazdar. Kaharín, hello there. Vyťahni na nás svoju tyčinku, cudzo. To by sa ti páčilo do Mibaru. Som sa zlakol, že to vrecúško, čo je tu proti vlhkosti, alebo čo, že som roztrhol. Kámo, čo to vôbec je? O tom sa nám nepísalo v návode nič. Že by tam niečo také malo byť. Dobre, to mám nachystané, tyčinku si tiež nachystám. Trošku ju tu zasuniem ďalej, aby som ju náhodou nepotentoval. Robil som si už COVID test na streame, že chat? 100% že som si robil. Som si viac menej istý, akurát si nepamätám, že prečo, za akých okolností robil. Aj vtedy mi to moc nešlo, čo? Asi nie tento, asi tento som si robil, lebo žiadny iný nemám. Mám tu iný, ale ten je jednorázový a je tam iba jeden kus, takže pochybujem, že to bol ten. Dobre, mám to proste vyžmýkať do tejto tekutinky tuto. Dobre, to budem robiť potom. Nebudem to otvárať, lebo to zaručene rozlejem. Najskôr si urobím túto operáciu do nosa. A 15 sekúnd mám robiť v obidvoch nosných dierkach. To sa posrali pri sám Bohu. A nevysiakal som si nos. Nebyl som na svadbe, nebo nejaké grilovačce? Bol som, určite, hej. Zabudol som si vysiakať nos. Jádi. Dobre, to bude aj tak. Nemám aj tak sopel teraz, iba môžem trošku zapchatý nos. Vysiakaj si nos, zabudol som. Krista. Dobre. Ale predsa to asi bude nejaký iný test, lebo tu sa nič neodlamuje z tejto tyčinky. Ja viem, že som to odlamoval predtým. No, tak. Na východnom Slovensku určite slovo vysiakaj nie je spisovné. Kamo mi zmizla tá šťavička odtiaľ. Dobre. To by sme mali... Fuj do piče. Aké je to oné? Počkaj, ja to ešte vyžmýkam lepšie. Furt sa z toho ťahá ten slízik. Dobre, to vrátime naspäť sem. Zaštuplujeme. Takto. Políš. Gross. Zaštuplujeme a dáme 4 kvapky. Kámo, to je jaká mesitá kvapka. Kámo, to nie je kvapka. To čo odtiaľ vyšlo. Však to je nejaký slíz, alebo čo? What the fuck? Možno som si mal predsa vysiakať ten sopel. Je to možné, takéto nedodržanie podmienok. Kámo, to je pena, to nie je kvapka, to je pena. Vytlačil som tam úplne všetko, čo tam bolo.
To sú koľkodňové hliemy, to je pena, to nie je sopel, boha. Ale dobre, bude to fungovať, vidím, že to niečo robí, takže v pohodičke. Nemajte stres, chat, nemajte stres. Len čo s tým teraz spravím, s týmto bordelom? To tuto všetko, ne? Potentujem. Instructions unclear, dick stuck in drawer. Toho som sa bál presne a vždycky to tak dopadne nakoniec. Ale musí byť trošku blbovzdorný ten test, predsa nie? Však nie som úplne najväčší dement, ktorý kedy robil ten COVID test. Aj keď možno áno, lebo všetci tí antivaxery si ho robiť určite nebudú. Takže možno som v skutočnosti najväčší dement, čo ho kedy robil. Antivaxery, no. Niekto tu chorúčky? Nie, v pohode. To len tak pre istotu, nemyslím si, že by som mal hlavne. Preto to delali sestričky, kámo. Vieš, ako keby som ich urobil 50 a ja to zvládnem lepšie, si myslím. Sa rozbehnem trošku. Jasné, že nie si. Už som si robil aj sám. No dobre, tá kôpka už odtiaľ zmizla, každopádne už sa to absorbovalo. A už teraz vidím, že to bude negatívne. Lebo prvé odčítanie sa dá spraviť do 15 minút, tam by mala rýchlo vyskočiť tá palíčka druhá, takže vyzerá to tak, že všetko je negatív. A sme iba prekladnutí, úplne normálne prekladnutí. Ale dneska ráno som nad tým rozmýšľal, že dával by zmysel, kebyže máme COVID, lebo ľahko sme k nemu mohli prísť počas toho tripu v Prahe. Si chytil COVID z Páťovho streamu? Nie, reska, to nemám nič. Nebude to pozitív, určite je to negatív. Ale takú penu som veru nemal. Ja neviem, z čoho sa to stalo, podľa mňa som moc tískal na tú vatovú tyčinku, keď som to žmýkal, vieš, a sa to nejak spenilo. AG test ti ukáže COVID, len keď si infekčný, môžeš mať COVID, môže ťa doma klepať, jak feťáčika bez dávky. A AG ti vyjde negatív, to je úplne v pohode, mne to stačí peco, lebo vidíš, že ma neklepe. Aj keby som mal COVID, tak ja mám super mierny priebeh. Nebolí ma hlava, nebolí ma telo, nebolí ma hrdlo, nekašlem, nebolia ma uzliny, proste nič, len mám plný nos, to je celé. Takže robím si ho fakt vyslovene len tak pre istotu, aby som vedel, že či náhodou nie sme infekční. Takže to je jediné, čo sa tak či tak snažím zistiť z toho AG testu. Predvčerom som prepotil komplet posteľ. Písal si, Pol, čo ti bolo? Mal si, nemáš covida náhodou? Pekné parohy, by the way. Aké parohy? Kde sú parohy? Ukáž mi parohy. Inak ani mi nekričíte, že máme stíšený stream, by the way. Už som ho dal na pôvodnú hlasitosť, ale včera kvôli Mario Kartu bol stíšený. To si popísal jeseň po 35-ke. Je to tak, no. Je to tak, ale má aj Oli rovnaké príznaky. Oli trošku kýcha a Kika má úplne plný nos. My sme tady vždycky negatívni, ale nie. Reform stream trebík, všetci sú pozitívni. Že kde má parohy, to je fakt jeleň. Ja aj tuto už ich vidím. Jak si spomínaš jeleňa, už mi to došlo. Ja som čakal, že tuto mám nejaké, vieš. Dneska deti dospievajú tak rýchlo, hej. Normálne nemá ani 2 roky, už má 35, to je šialené. Šialené to tempo. Gordy, dlho si sa u nás neukázal. Ale tak užívaj v robote, no. Potom sa nám znova ozvi. Je piatoček, treba byť pozitívny, asi tiež myslím. Dal som si včera nárazovo dovolenku, ale bude to jedna z tých dovoleniek, kde asi aj tak budem musieť trošku pracovať. Minimálne si zapnem služobníkom, pretože sú tam nejaké veci, ktoré by potenciálne nemohli zniesť odklad. Takže sa na to musím pozrieť. 2 roky a 30 rokov skúsenosti v IT, to sa tiež občas stáva, no. To tiež občas býva. Asi som mal len zabrzdený žalúdok so soplou, ráno po vysraní to bolo lepšie, teraz už len soplím Niagári. Máš niečo také ako my, no. Zjavne na prvý pohľad. Nezapínaj to, fuj, čo? Čo nemám zapínať? Zapol som iba Steam? To je celé, čo som zapol. Presčas je... Ja aj ty myslíš služobný PC, ale hovorím, mám tam nejaké veci, ktoré neznesú odklad. Každý piatok voľno do konca roka. Áno, taký je plán, ale tuším, že už som niekomu slúbil, že ho budem zastupovať.
počas jeho piatkovej dovolenky, takže jeden piatok budem musieť vynechať, ale za 2 týždne by mal prísť jeden môj kamoš zo Žiliny, ktorého som nevidel, odkedy som sa odsťahoval zo Žiliny, čo bolo v roku 2014, chat. Fakt? V roku 2014. To má poser. No je to skoro 10 rokov, čo som toho kamoša nevidel. A to sme trávili spolu prakticky každý deň. A potom som zo dňa na deň odišiel zo Žiliny a už sme sa nevideli odvtedy. Ale hold, aj také bývajú občas priateľstva a som rád, že na mňa nezanebral, pretože mi nedávno napísal, že čau, čo a jak, žiješ, všetko v pohode a ja, že hej, že máme syna a on, že yes, my máme dceru, dajme to dokopy a hovorím, že tak dojdi a on, že tak dobre a dojdu aj s priateľkou, čo bola moja bývalá spolužiačka. Dojdu na návštevu 24. Kto dojde? Píko Dodo? Nie, Hromo. Ak si pamätáš Zuzku, tak jej priateľ, čo som mu ožratú Zuzku zvykol o 3 ráno doniesť domov, tak oni dojdu na návštevu. Viktora som videl, kámo, však od Viktora som auto kupoval, ne? Viktora som videl a Doda som nevidel. Vlastne Doda som videl, keď som prechádzal cez Žilinu, tak tam s nejakým feťákom stal na rohu, tak kde. A to bol jediný raz, čo som ho videl, odkedy som odišiel zo Žiliny. Čau, Beno, nazdar. Dovolenku by trebalo aj mne, alebo môžem si zobrať sprievod rodinného príslušníka, keď potrebujem s autom do servisu. Teče mu tiež soplík. No, musíš si prihlásiť auto ako rodinného príslušníka a potom to určite pôjde. Nezmenil sa, kámo, je to veľmi zvláštne, ale nezmenil sa. Stále je úspešný, takým svojím spôsobom. Zuzka chlastala víc jak ty. Zuzka bola ľahká váhová kategória. A vždycky sa zdevastovala, ale na totál. Tak som si ju prehodil cez plece a doniesol som ju 5 minút frajerovi naspäť, že tu máš ženu, porieš si. Čau Vegasko, čau David, nazdar, SKS, Italiano, Bastardo, 2-0, nice, dobre. Takže ne buržuj, ale rovno šlachtic, čo sobáši decko na diaľku. Ako viem, kde je ten dobrý genofond, vieš, jak. To by bolo dobré, nejaké dohodnuté rangy. Prosím te, to by stačil u mne jeden drinčík. No stačil, ale len za to, aby som sa neopíťkal, vieš, jak. Čau Palino, nazdar. Okidoki. Priatelia, dáme si nejaké hlasovanie. Ako ste zvyknutí, a listokrát už bude volenka, inak dobré ráno pri všem. Takisto tebe, a listokrát, takisto tebe. Bude volenka, otázkou je, čo tam dáme. Otváram si poll a píšem, čo dnes? Mafia? Frostpunk, posel smrti nie. Tu mafiu tam kľudne napíšem, akurát neviem, že čo bude musieť vypadnúť kvôli tomu, že tam dáme mafiu, ale čo by nedáme mafiu? Nech je tam poriadna anarchia v tom hlasovaní. Čo tam ešte máme? Večer jednotku. Nechce sa mi do večera brány z Keldalu, to by sa Nihilovi určite páčilo. Vovko Kýpo, ani do Vovka sa mi nechce. Kingdom Come nechce sa mi. To, čo sa hralo posledné 2 týždne, tam ani nedávaj. Dobre, dáme tam New Vegas. Ten Mircov stream proste musí prebehnúť. Nerád si kadím do pusy, takže dokonč Metal Gear Solid. Kámo, ja už som zabudol, jak sa to ovláda. To by bolo zase jeden stream učenia sa toho, ako sa hrá ten Metal Gear. Ja sa má cudzo nohy od hoven. Snowrunner. OK, Snowrunner. A ešte máme jeden slot, je tam zatiaľ Frostpunk, Mafia, New Vegas, Snowrunner a ešte niečo. Duna. OK. Dune Spice Wars. Tak, 3-minútové hlasovanie, let's go, môžete hlasovať, priatelia. Sami ste ponavrhovávali tieto hry, okrem New Vegas, to som tam hodil sám, ale to je pre Mirca, aby si nemyslel, že jebem na neho. Mám ťa rád, cudzo? Nie, nepil som. Čo? A prečo mi píše, že ma máš rád, Palino? Why are you gay? Ale nie, kľudne mi píšte, že ma máte radi. Ja som rád, že ma máte radi. Fakt som rád. Majte ma radi viac. Prijavte to do finančnej podpory.
To bolo len také podpráhové, viete, ako to ste v skutočnosti nepočulo, to vám len znelo v hlave. Čau Markus, čau Avo, nazdar, Fonko. Fonko. Sám si hraj Fonko so svojimi zoomermi na streame. A ten New Vegas, predsa ty deali, však ale New Vegas som tam dal? New Vegas tam je, New Vegas je aj tak s jednoitým Včkom. Kde Metal Gear Solid? Neviem. V zálohe. Ja bych dal Pepela, je mi to úplne jasné, Avo. Je mi to úplne jasné. Veď si ma potešil, Mária, je takto. Ja som zabudol. Vieš, ja už neviem, že kto tu fandí ktorej videohre. Ja už to nedržím úplne v hlave. Ja proste viem, že čo by som hral ja. A to je tak celé. Asi si musíš dať školeniu Avatara na bejtení do nos. Fakt by som potreboval, lebo Avatar má zbytočných 800 subs a ja sa tu jebem stále okolo tej 100-večky. Ani nemáme celú 100, by the way. Čiže strašne dačo. Budem musieť ísť na školenie k Avatarovi. Fakt, Avo, ako to robíš? Ako to robíš? Ja viem, mal by som mať oné sugar daddies vypísané na obrazovke stále. To je veľmi dobrá motivácia. Tak to nemám, už padlo. Tak koľko máš teraz? Už iba 600 mám. Môj strop 480, aj za to môže David, že nagiftoval 300 za mesiac alebo tak. Frostpunk je aktuálne na druhom mieste, New Vegas na prvom. Hovno, že by sme sa vrátili k New Vegasu po asi, ja neviem, 2-3 mesačnej prestávke, ale Frostpunk sa doťahuje, nebudeme chváliť deň pred večerom, nebudeme chváliť, ešte je tam veľa hlasov k dispozícii, stále ešte je tam skoro minúta na hlasovanie, priatelia, inak veľa hlasov, poďme, pridajte ešte. Warcraft 3 sa mi už nechce hrať nikdy na streame. Prvýkrát to bolo absolútne mega masaker bomby, šupy pecky, keď som hral Warcraft 3. Druhýkrát to bolo, že a tretíkrát už by to stalo za vylíš prdel, už to nie je ono. Proste Warcraft 3 je vyťažený content. Si budeš pamätať, ako sa to hrá? Si nebudeš pamätať? Ja New Vegas si tiež nebudem pamätať, ako sa hrá, pretože tam sa všetko robí cez tabulátor. Ja budem stále stláčať escape, ale na to som nejak mentálne pripravený. Tento mesiac zatím nic moc, je pred Vánoci, tak som hodnej. A čo to znamená? Že nebejtíš do nos? Potom ma to musíš ale takedy naučiť, ak sa to robí. No cap, potrebujem pofarmiť, vieš jak. New Vegas vyhral s 13 hlasmi pred Frostpunkom, ktorý má 12 hlasov. Na treťom mieste Snowrunner, Mafia iba 4 hlasy, Doom Spice Wars 1 jediný hlas, to bol aj tak nejaký troll nakoniec. Celkový počet hlasov 36, kokos, vy sa neseriete, chat. Vy sa neseriete normálne, že dobrý počet, som spokojný. Takto ledva o 8:30 ráno a vy už tam nasáčkujete 36 hlasov. OK, definitívne si môžeme povedať, že som negatív. Vidíte, iba jedna palička tam je. Tak, negatív. Máš už natrénovanou ze soudruhu Nezlob se, víš, jak se hejtit ve strane. Tak takovej ovárek za ruský boys bude easy clap. Kámo, to bude, ja neviem, za nejaký donate goal dám za Rusov ovár, alebo ja neviem čo. Neviem si predstaviť, za akých iných okolností by som bol ochotný znova do tej hry, pretože to je jedna z hier, čo mi ovládaním absolútne vôbec nesedela a ničomu som nerozumel v tej hre a je to celkom zázrak, že som to dohral aspoň za tých Amerikáncov. Toť hlasovanie tu naberá na sile. Hej, ľudia si zvykli, že sa hlasuje. Každopádne vybrali ste si Fallout New Vegas, že sa dneska bude hrať. Je niekto prekvapený? Ja až tak veľmi nie, bolo to na tesnom druhom mieste naposledy, takže až tak veľmi prekvapený nie som, ale rovno vám poviem, idem priamy ťah na bránku, idem robiť hlavné questy. Dejnové, aj Frost a Vegas. Ja som negatívny celý život a nemachrujem. Dobre, bubu, v poriadku. Moc tu neresident sleepruje, Trebík, nemuselo by to dobre dopadnúť. Patrik to má v maratóne, ovar, hej. Kokos, ale Patrik tam chcel mať hry, ktoré dohrá do 20 hodín a garantujem vám, že Patrik nedohrá ovar do 20 hodín. Není šanca. Ja skúsim z prdele zapnúť to fonko, uvidím, jestli budú... Nejác kindři. Normálne, zlomím si jazyk pri tebe, počúvaj.
Vieš, čo by si mohol radšej zapnúť? Ja ti poviem hru, ktorá bude mať úplne super brutálne views. A tiež je zameraná na takých trošku iných divákov. Je to World of Warships. A to je môj žolík v rukáve, že keď to celé tuto pôjde do kytek, tak budem hrať už iba World of Warships na streame. Fallout New Vegas. Divácka Lenka rozhodla. Let's go. Kategória hry. Poďme na to. Tarkov, nech zapne. Kokos, Avatar by hral Tarkov. A Avatar nevie strieľať, vieš, ako jemu tie FPS-ka veľmi nejdu. Ak to nie je... Ak to nie je Wolfenstein zrovna. Tie otázniky. Akože, když si dáš na easy, tak když si to dá na easy, tak to dohraje, jestli to zná tú hru. No, podľa mňa to nepozná, podľa mňa si to nedá na easy, lebo on všetko hrá na harde, vieš, a tvrdo narazí pri tom Original War. To mi říkáš ty vážne, že robím si srandu, boha sa neuráže hneď Avatar, come on, však si už dospelý chlapec, neurazíš sa tu na mňa, hádam. World of Warships u mňa moc úspechu nezožalo. No jo, to musíš hrať dlhodobo, vieš, ak to musíš točiť stále dokola, urobiť videjka o tom, že tuto som si kúpil takúto ľuďku a teraz vám o nej poviem a potom budeš mať 200 divákov na streame. Tak to funguje zhruba Radiátor. Tak ako, jestli si zrovna Ovar dá z první na hard, tak u toho bude slušne rageovať. Hlavne Ovar je jedna z tých hier, kde si na seba hodinu šiješ búdu, aby si potom zistil, že to nedáš. Po hodine hrania, lebo hodina je v pohode a potom zistíš, že vlastne táto misia takto nepôjde spraviť, ako som to chcel spraviť ja. Takže to je na tom úplne najhoršie, hlavne keď sa snaží za nejaký rozumný čas tie hry dohrávať, lebo tam ho to bude vysierať strašným spôsobom. Ježiš, ja som zabudol, že ten zasratý New Vegas mi vypína filter modrého svetla a mne to extrémne žiari do očí. No dobre, no nejak to prežijeme, aj tak je tá hra celá žltá. Ovar to hral včera Vojtech a nedohral. No tak to si neviem úplne predstaviť, že by Vojtech hral Ovar. To mi nejak nevychádza, kámo. Radšej tanky ako bojové lodičky. Či lodičky sú najlepšie z tohto súdka aj tak. Žltá hra, žltý filter a žlté okuliare, tomu ver. Všetko super žlté. Boha, ale žiari to jak blázen. Keď si to porovnám na tomto druhom monitore, ktorý mi ten filter nevypol, a s týmto monitorom, ktorý to má vypnuté, toto žiari jak blázen. Ešte k tomu v tom 2K ináč, že to mám vlastne na 2K. Bude tá hra úplne spektakulárne krásna? No, I don't think so. Hral Hanze, ja neviem, čo je ten Hans, len viem, že ho nehral prvýkrát. Viem, že už som ho videl, že tam má kategóriu Hans, ale vôbec neviem, čo to je. Kde som zase? Vyhráte líst na zátky, kámo, keby som tak vedel, kde vôbec som. Líst na zátky. A prečo tu som? A čo tu vlastne robím? A jak som sa sem dostal? A prečo tu som znova? Data, čo to mám za quest? Kedy som hral na poslednú Vegas, neviete náhodou. Vyhráte líst na zátky, naléhavé záležitosti, kámo. Neviem, pre koho je ten quest, neviem, od koho je ten quest. No a už som prvýkrát stlačil escape na miesto tabulátora, to sa bude diať ďalej, a opakovane. A myslím, že ale niečo sa mi marí, že tu mám všetko prejdené v tomto baráku a neprišiel som na to, že ak mám vyradiť líst na zátky. Toto je nejaký kanclík. Hanse je celkem close Ovaru, no. Skoro stejnej špíl, jen asety zmenili. Robí si srandu, že Nihilus. Je to jedna z tých tvojich nepochopiteľných srand. Ale ja to nemôžu hrať, páč to nehral nikto iný a tí toxickí agrbajskí kundy zazremcali, kto to bude hrať po ňem. Takže pro mne pase. Ty musíš brať ohľad asi na to, že čo hrá Agrelu, že? Aby ti tam nechodili debili ti hovoriť, že kopíruješ Agrela. Unlucky, no. Unlucky. To ja jediné, čo sledujem je, že či Patrik náhodou nehrá to isté, čo ja. Ale väčšinou je to tak, že ja niečo začnem hrať a Patrik zrazu hrá to isté. Ale to už som sa tak nejak naučil rešpektovať a už sa to aj tak dávno nestalo.
Som ťažký zase. Zase raz ťažký. Akože bral sem, ale ja už na ne seru. No, tým, že na to budeš serať, tak robíš ten efekt, že ich to skôr či neskôr prestane baviť. Si myslím, aspoň. Že ich to prestane skôr či neskôr baviť, keď nedostanú... Kámo, to už bol asi 4. krát, čo som stlačil escape na miesto tabulátoru. Fakt, nemuseli toho Pip-Boya dávať na tabulátor. Ma celkom vysiera. A ak mám ten list na zátky zničiť, to, alebo vypnúť, alebo hoci čo, to fakt netuším. Ale rád by som to vedel, keď náhodou niekto vie. Podľa tvojich záznamov posledný New Vegas. New Vegas sa píše s obyčajným V. Viem, že to new v tom slovnom spoje New Vegas zvádza k tomu, aby sa to v skratke používalo, to dvojité Včko, ale je to fakt obyčajné Včko. New Vegas stream bol 29.8., čiže 2 mesiace plus. Nice. Som sa dozvedel, že OG Boys mne mají docela rádi. To sú jen casual normani. Ja som OG Boy, kámo. Ja som pred takými 4 rokmi saboval Agrála. Ale nový Agrelus už nie je môj Agrelus. Avatar of War je môj nový Agrelus. Ty píčo, nebude to náhodou túto ten list na zátky? To by tiež celkom dávalo zmysel, že jo? že v tej továrenskej časti by bol. Však mám u teba polročný resub, kámo. Veľmi dobre vieš, že mám u teba polročný resub. Bedná piva, ale prázdna. Krista boha, aj s tým escapeom furt ho stlačím. A iba tabulátorom sa tu všetko robí. Dobrý, Starko zas, kľud do píče, červenáš sa. Trošku si chytil rúmenec do líčiek. Starko. Kámo, dajte mu niekto cez hubu jednu, takto. Čo si mu to povedal? Tu sme všetci starí. A necítime sa tak mladý duchom. Kámo, to na pokeci bola rúmka mladý duchom. Tam pomaly by som mohol začať chodiť na pokec do rúmky mladý duchom. Kámo, ja netuším, kde je tá... Ale počkaj, ja tu mám vlastne navádzač, že? Ja by som možno teoreticky mohol len sledovať, kam ma ten navádzací bod vedie. A možno by som tam došiel. Počkaj. Pozrieme sa do mapy sveta. Je to vraj tu. A místní mapa je to vraj tu. Ale neviem, na ktorom poschodí. Takže možno trošku budem musieť pobehať po schode, ale však mám navádzač, stačí ho sledovať. Víš, kolik stál ten zubař? Povedz mi. Konečne mám držku rovne, ani náhodou. Víš, kolik stál ten zubař? Neviem, ale predpokladám, že 1000. Väčšinou zubári stoja 1000, keď robia takéto veľké zákroky. Aj tak to nestálo toľko, čo stálo moje kompletné vyservisovanie auta. Sem mi z prístroje všechny dôležite vypadající časti. 3 šroty pridáno. No a... Už to mám akože spravené, že? A teraz... Kámo, ja ten quest spravím, aj keď vôbec netuším. Vrate se k Alici McLaffertyho a řeknete jí, že byl list na zátky vyřazen. No dobré, can do. Není problém. Ježišmária, toto je moja behacia rýchlosť, prosím pekne. A keď stlačím shift, tak idem takto. Dobre, nevadí, všetko v poriadku. Ja mám rodinnýho, takže to mám za pakatel, ale tak 25k českých sem tam nechal. To je v pohode, to ti tvoji diváci vyzbierajú za 2 týždne. Ja viem, že ty si extra bohatý streamer. Pre teba je to nič. To si chcel len poflexiť, že aký si bohatý, že alebo že prečítal som to správne. Pokec ešte funguje. Ja neviem, či funguje Pokec, nebol som tam tak 15 rokov. Nemám šajnu. Tá Karminová karavána. S tou Lafertyho som tiež riešil len kvôli tomu, aby som pre tú kompanionku niečo spravil. 25 ti to vyfajčil. Zubári sú drahý, Pol. Vôbec nemusí nikto nikoho fajčiť. Cca nesere mne to, moje peníze. Kámo, ja som toho roku do auta vrazil asi tak 3000 eur. Kúpil som si nové Micheliny, som si kúpil pneumatiky. Kúpil som si nové brzdové doštičky aj s obložením. A vymenil som zadreté ložiská, ktoré boli pekelne zadreté, pretože ma ojebali v BMWčku.
A zdá sa mi, že ešte niečo ďalšie som riešil. Ja som mal prasknutú strunu v tlmičoch. No, zhruba tie 3 litre som dal do auta. Koľko najazdíš za rok kilometrov? No, o tom sa nebudeme baviť, dobre, no to sú všetko osobné informácie, ktoré tu na streame nebudeme rozoberať. Problém s lisem na zádky je vyřešený. Good. I'm sure you were thorough. Here's your payment for a job well done. No, najazdím asi tých 5000, no. Takže, na tento rok ma to vychádza skoro euro na kilometr. Chci sa zeptať na zádkov, nechcem sa spýtať. It's been a pleasure. Ale neviem, prečo som pre teba vôbec robil tento quest. Nechceš si kúpiť radšej nové auto? No nechcem, lebo viem, že budem trpieť, keď si kúpim nové auto. Srdce bol z počtu. Najete Alici Meglafertiov v tábore Karminovej karavány a vyžite si s ní účty. To by sme teoreticky mohli, ale skočíme si asi najskôr pre KS. A potom si s ňou vybavíme účty. Questy pre ňu som už asi spravil, pre tú Megafertiovú. Či sa ti oplatí toľko iba do auta, na ktorom najazdíš 2 km za týždeň? Ale tak najazdím viacej. Chodím, vieš, 100 km to mám do Komárna za rodičmi. 30 to mám tuto za Kikinou mamou, minimálne 30 teda. A to chodíme pravidelne, tieto 2 trasy. A plus do Prahy chodíme často. Často, no. Aspoň raz, 2-krát do roka, ale chodívali sme aj častejšie. You know, hiring isn't really my department. You should talk. Dobre, a ty si čo zač? The name's Hostetler, Don Hostetler. Can I help you with something? To je fakt často? No je to podstatne častejšie, ako ľudia väčšinou chodia do Prahy, takže povedal by som, že je to často. Máš ešte nejakú robotu, ženská? Vyzerá to tak, že už nemá žiadnu ďalšiu robotu, tak ju môžem zabiť v tom prípade. Dobre, ja skočím pre KS. Skočím pre KS a zabijeme túto Megafertiovú a je dosť dobre možné úkoly srdce bol. To mám asi aj označené, že? Ale musím ísť do tej Lucky 7 a tam sa dostanem jak? Strip Severní brána. Kámo, ja som zase zabudol, jak sa tam ide. Ale tak nie je sa čomu čudovať, keď som to hral naposledy pred 2 mesiacmi. Pašeráci zbraní, to by bola jedna možnosť, odtiaľ sa tam určite dá dostať. Asi Strip Severní brána, že? Není možný rýchly postup, ja musím ísť von najskôr. Chat, jednotku do chatu všetci, ktorí hlasovali za Fallout New Vegas. Priznajte sa mi teraz túto do chatu, kto zvolil túto videohru. A to tu ma ani Mirec nie je dokonca. Išiel som správne, že? Tak to vyzerá, kámo, ale extrémne pomalý som. Toto je akože môj running speed, chat. Takto pomaly ranujem. We running up the road, we running up the hill, we running up that building. Ja 12 krát? Nehlasoval si za to 12 krát, neklam. Prečo by si klamal? Iba jedenkrát môžeš, kámo, tie svetlá mi vypália oči pri sám Bohu. Normálne moje oči budú vypálené. Poďme do apartmánov. Let's go, prezidentské apartmá. Som tu jediný, kto hlasoval za Fallout, očividne. Ja si nemyslím však, ale 13 ľudí normálne hlasovalo. What is going on? OK, Kes, potrebujem, aby si ma joinla. Ty tu počkaj, Verovnika. Je na čase, aby sme splitli naše ways. Počkej tady. Prišiel čas, abychom sa rozlúčili. A počkaj na mňa tuto. Can I order room service? Môžeš si objednať room service, čokoľvek chceš. Well, now look what rolled in. What, you getting lonely out there? Ja som tam buchol mafiu. Anarchista. Was reminded why... Dobre.
Tak a poďme za Megafertiou teraz a potom už ideme robiť hlavné questy, sľubujem. Miesto prísažne prísahám. Kasíno. Casino floor. Aj tak som tak vysoký level, že už nemá zmysel robiť tie vedľajšaky čiste teoreticky. No, zmysel ich má vždycky robiť, ale chápeme sa. Počkaj, prečo ma to zrazu vedie? Lebo Karminová karavána, no jasné. I see. Baví ma aj táto hra a baviť ťa má. Za to ju hrám, aby vás bavila táto videohra. Hlavne vieš, jak. Už sa teším, jak Afertiová hlava byla zlomeno. Nás čaká tá hláška každú chvíľku. Dobre, keď si tu? Si tu asi ready? Welcome back. It's been a Nechcete nejakú interakciu náhodou spolu previesť? Let's roll out. Čo som then. spravil? I'll hold it. Let's roll out. So, what? We chase that little cocksucker down or what? He's gotta stop running sometime, and that's when we'll get him. Ale koho? Alright then. Však ale... Nechcel si tu vybaviť náhodou niečo? Nájdete Alici McLafertiu v tábore Karminovej karavány a vyžite si s ní účty. Však tu je, našiel som ju, aha, pozeraj, Kes, tu je, našiel som ju. A môžem si s ňou vybaviť účty? To si s ňou mám akože vybaviť účty týmto spôsobom, že dáme save, vyťahneme krochnu a urobíme hlava byla zlomeno. Tak toto bolo správne. Potížista s úsmievom na tváři, lidé viedí, že máš dobré srdce, i když občas spôsobíš nejaký problém. To, čo som dostal za perku, za to, že som jej ustrelil hlavu, ty vole. Mafiu musí tuto pán Godgamer hrať bez jedinej smrti. To je CZSK Twitch výzva. No to je pekné, ale to ja robiť rozhodne nebudem. Radšej bych sa díval na to Foňko, tam je víc akce, hej, ale Fonko je na mňa moc rýchle, vieš, jak. A nedejú sa tam takéto veci, že si potížista s úsmievem na tváři. Za to, že si ustrelil hlavu niekomu. Čau hlavou, nazdar, dobré ránečko. And that's it for the Crimson Caravan. Payback's a bitch, ladies. And between Gloria and Alice, that settles accounts as far as I'm concerned. Hope they're in hell right now. Blinking, trying to figure out where they fucked up. Jako, jestli dáš Mafii, tak si Warcraft 3, ale ja nechcem Warcraft 3. Jo, púsme sa do rabování. Don't have to tell me twice. Feel more alive than I ever have. Kámo, táto case vyzerá nejak lepšie. Well, skúsil to, nevyšlo, nepředvídatelné. Nikto neví, co si o tvé nevyspytatelné povaze myslet, ale zanechávaš v lidech silné dojmy. What? Kámo, normálne, že 2 perky, získala negatívní reputácie a to som ju asi možno nemal zabiť týmto spôsobom, keď nad tým tak rozmýšľam. Dobre, čo tu máme? To si berem, klíč k sejfu, to si berem. Laserovú pištol si kľudne nechaj, to váži veci. Glad I left the outpost behind. Tuto pánko, po ktorom zostal iba krvavý flak na podlahe a prípadne... Aha, tuto môžem ho lútnuť. Čo z neho zostalo? Kámo, to je... nejaký kúštik jeho kostičky, alebo čo? Ale lútnuť? Špinavý predválečný oblek. No, to si toho moc nemal. Tak sa teda pozrime do sejfu. Čo tu ešte je? Kámo, ten sa rozletel fakt po celej miestnosti. Ten to proste dostal. Brokové náboje, jedno hlavne obrokojnice to nechcem. Van Grafová smlouva. Nábojnice, zátky, super. Van Grafová smlouva, ukáž mi. Toto je ujednanie medzi Karminovou karavánou a Van Grafy, jehož účelem je vyřadiť ostatní obchodní konkurenty v regiónu, zejména pašeráky zbraní a karavany Cassidy.
Co se karavány Cassidy týče, tak Glorie Van Graffová souhlasila s tím, že použije žoldáky, aby snížila hodnotu společnosti a Alice McLafertyová pak odkoupí zbytek společnosti za výhodnou cenu. So, you talked to a big movie screen. Feeling like I'm walking down a yellow brick road and there's bad news To at the presne to, end. čo robím. Does it come with its own death claw? Trust me, if you can't see Ja bych it, chtěl u někoho just vidět as ten nasty despot, to me. ale nikdo to nechce hrát. Ja vôbec Oh, neviem, čo to je. Ty si mi to včera písal, ja The už som nebol na idea Instagrame that there's potom. Čo this to je za casino človek? in the middle of a town of people, and only you're ever let inside, feels like other places I've been. Something that isolated from everyday folks starts to take on a bad shine. All right. By the way, naše cesty sa čoskoro rozídu, Kes, lebo ťa nechcem vo svojej partii, len tak mimochodom. Zase nejaké indie hovno, tady v pašeráku zbraní. Jasne. Jasne. Dobre, tu som prečítal, čo to šlo. Dobre, tak môžeme ísť a budeme robiť hlavný quest. Dúfam, že sa na mňa nechystá zaútočiť celá Karminová karavána, ale je to dosť dobre možné, že po tom, čo som tam s nimi spravil, tak toho majú celkom aj dosť. Cool. Now we done. Severní nám nestíhajú. Indie hovno. Máš niečo proti indie hovnám? Máš, Rambo, niečo proti indie hovnám? My sme sa celkom dosť nahrali všelijakých indie hovien. A koniec koncov celkom dosť sa teším na jedno indie hovno, ktoré má výjsť v roku 2024 alias Frostpunk číslo 2. Tak mimochodom, čo mám aktuálne úkoly? Nad vieži vychází mesíc, umiestnete pro následníky apokalypsy štenici do prístupového bodu do datovej síte šťastné 38, to by som asi mohol spraviť, že? Zničte bunker Bratrstva oceli. Sdelte panu Kývalkovi, že o Bratrstvo oceli víte a hodláte je ignorovať. To je čo za quest zase? Divoká karta vedlejší sásky. No, proste asi budem robiť questy a basta. Lebo ani neviem, čo z toho je vôbec hlavný quest. Dobre, poprosím do môjho apartmánu. Tak, Kes, naše cesty sa teraz rozídu. Ja si beriem naspäť Veroniku. Bla bla, bla bla bla. Máme ešte iné otázky. A prišiel čas, aby sme sa rozloučili, tak. Back to the gilded cage. Dobre, Veronika, let's go. What's up? Let's go make trouble. See you. See you around. Raul, teba ani neviem, odkiaľ mám vôbec. To je super, že si to nepamätám. High roller sweet. Čiže jak sa dneska ináč máte? Tešíte sa piatku? Tešíte sa na víkend? Ja sa celkom teším. Jedna taká vec. Včera som si rozkúkal znova staré Star Warsy, pôvodnú trilógiu. A musím povedať, že ten druhý Star Wars film je tak strašne dobrý, ty vole. Imperium vracia úder, ten jeden Star Wars z tých starých, ktoré nerobil George Lucas,
je tak neuveriteľne dobrý. Až normálne sa natíska otázka, že prečo robil všetky ostatné. Raul byl vězeň ve vysielací stanici True. Arpi, máš pravdu. Napichnul cíť šťastné 38. Tak to sme napíchali sme to. A môžeme ísť za toho ženského odovzdať questera, že? A zeptej se klidne Cuzda, jak ho bavila Domina. Domina ma bavila, kámo. Domina ma bavila, ale ja som veľmi dobre vedel, že Domina ma bude baviť, pretože ja som Dominu hral už kedysi, keď to bola relatívna novinka ešte, za dávnych čias. A som ju na streame dal len ako takú recesistickú záležitosť a ukázalo sa, že bavila aj chat. Hey, if you've been able to bug Mr. House's network... Tomu ver. It looks like we've started getting reports from the tower's network. I'm sure the others will be able to make some sense of this. Oh, what the hell? The bug went offline. Damn it! I swear to God that old man has thought of everything. Domina ho bavila tak, že používa muziku z toho doteraz, tak ten soundtrack je absolútne unikátny. Absolútne skvelý. Dobre, ďalší quest hotový. Vedlejší sásky. Lift my heart. Prevez pod Cezara. Nastupte na bárku proti proudu. Hej, to by sme mohli ísť aj za Cezarom pokecať. Ale asi táto divoká karta je to, čo chceme robiť najviacej. Lajky našich zmatků. To nespravíme. Odneste platinový žetón panu majiteli. Toto je asi hlavný quest. A ja neviem, či ten platinový žetón mám, alebo nemám. Získajte od Bennyho v pevnosti platinový žetón, zabijte nebo zneškodnete pána majitele. Aha, toto sú všetko hlavné questy, I see. No, ale začať by sme mohli trebárs aj s týmto. Začať môžeme trebárs aj s týmto, kámo, ty sa tu nejak potácaš. Číčo. No ty si zmachlená teda, ale... Keď sa dívam iba takto, kapsárství devka. Môže sa toto ináč na Twitchi? Toto, čo tu teraz robím. Pet the Lion. Kvôli tomu som musel dať ďalší run v Domine, kvôli tomu Pet the Lion. Vy ste takí čuráci, to nemá obdobu, rezeň. Čo je za problém? Čo je zase za problém? Že hrám New Vegas? Proste nikdy nemôžu byť spokojní všetci. Ideálne je, keď je spokojný aspoň niekto. Canyon Red Rock. No, anyway, keď idem sem, tak tu by som mohol ešte niečo. Čo to málo by som tuto mohol? Nejakú preskúmavačku. Problém je, že ste všichni čuráci. Ja ťa citujem, veď? Jaj? Ja z toho klipu predpokladám. To by celkom dávalo zmysel. Ja som vedel, že to zle dopadne totižto. Ale išiel som do toho aj tak. Však kto som, aby som sa hádal s Twitchetom, že jo? Oh! Hi again! Can I help you with something else? Pripomeni, co si říkal o nejakém tom bunkru v pevnosti. That's right. Like I said, it's probably pretty important because it has non-standard hardware, just like the Lucky 38. The data on that platinum chip is a big secret, unless you can find a dedicated reader to decode it. Isn't that frustrating? Inak nezabil som ja už Bennyho len tak mimochodom. Asi nie, že? I have to admire your prudent nature. New Vegas je príjemný bonus, hlavne mám radosť, že si live a pomáhaš mi prežiť absolútne bolesti a umíranie. Ďakujem za to. Čerinka, čo sa deje? Si chorúnka, alebo čo? Čau, kolibrík, nazar. Please, go on. Granátnikov mám spoznať bližšie, a granátnikov celkom verne poznám. Omertu, veľkých chánov, bratrstvo oceli poznám. Znám bratrstvo, nechme je na pokoji. Okay, consider them forgotten, along with the projections that predict they'll be our biggest enemy. Forgotten! That's 1 down, 4 to go.
Znám se s granatníky, nemůžeme je pominout. Then consider them ignored. If they end up firing their howitzers at us, we'll ignore that too. Until it goes away. That's 2 down, 3 to go. No, takže nám zostávajú veľkí chánovia, tých kľudne môžeme vykešovať. Omertu asi tiež a spoločnosť bílých rukavíc. Tých ešte veľmi nepoznám. Ale idem ich spoznať každú chvíľku. Takže... Kde? Otázka je, kde ich mám spoznávať. Tuto napravo odo mňa by mal niekto byť. Ale kde pre pána Krista? The fiends are running for their lives. That'll show everyone what we do to our enemies. To vyzerá ako ich kasíno. OK, dobre, pamätám. Celý týden ležím na neskopence, za celý týden je mi jen hůř a dneska je mi tak zle, že by hráči pošla. Doktor mě vezme nejdřív 5. Nemám chuť, čich, neudržím se na nohách, nemôžu políkať, dýchať, všechno bolí a môžem brečet bolesti, nádherné narozeniny. Máš ešte aj narodeniny dneska, Čerinka, to ma mrzí, no. Že si takto dopadla, ale vyzerá to na jasného covidiáka, ty vole, to ani nechoď k doktorovi. Beg your pardon, but could I trouble you to turn over your weapons? Môžu ti spôsobiť potíže, když ti vystrelím mu zadnice. It's COVID time. I'm afraid those are the rules. If you don't like it, you can take your business elsewhere. Dobre, iste tady máš. My deepest apologies for the slightest inconvenience. You have my assurance that... But we simply can't have anyone waving their weapons around in the hotel. Please. They'll be handled with the utmost security. Dobre, a kde máte pokladnicu, len tak mimochodom? Kámo, však doslova tento parast tuto behá Gundersonov najatý muž. Kde je prosím pekne tá pokladnica, odkiaľ si môžem vyzdvihnúť zbrane? Keby som ich chcel naspäť. Did you see Heck Gunderson, the Brahmin Baron at the bar? He may be a wastelander, but his taste clearly befits his status. Ale power armor mi nechali, to je od nich pekné. Když holka nemôže polikat, to je pak už špatný, to je no. Should have bet we'd kill the fiend's leader. Hey, any idea how somebody gets into the White Glove Society? Have to know somebody? Hráč, samý hráč. Ale ja by som potreboval vedieť jednak, kde je tá pokladnica, aby mi vrátili naspäť moje veci. Did you see Heck Gunderson, the Brahmin Baron at the bar? He may be a wastelander, but his taste clearly befits his status. No nic, fičím si užiť víkend na chatu, čaute vol. Kokos, jaký pán? No, len si užíva na chate, to sú mi veci. Humbly at your service. Zátky na žetóny. No tu je pokladnica, ale moje zbrane nejak si nemajú. Mám taký dojem. Asi keď vyjdem, tak mi ich vrátia, že? To by dávalo zmysel celkom. Každopádne možno by mi tu mohol dať niekto nejaký quest. Mortimer. Máš nejakú práci, ktorou potreba udelať? No, not from the likes of you, I'm afraid. I don't think you'd have the stomach for it. Better look elsewhere. Indeed. Prečo mi nedá quest? Však som úplne high level, ty vole. The fiends are running for their lives. Tu by som mal vedieť získať každý quest. Promluvte si s Marjorie a získajte ďalšie informácie o spoločnosti Bielých rukavíc. Delte panu Kývalkovi. Dobre, takže nejakú Marjorie hľadám. V tom prípade. Marjorie. A Marjorie je tu niekde. Údajne Gurmán v Ultralux. Takže za mnou. Tadiaľ to. Máš moc dobrú karmu? Hej, to je problém? Si istý Smorton? Marjorie. Welcome to the Ultralux. I do hope it exceeds your every expectation. F4 nebudeš rád, myslíš Fallout 4? Vôbec to nefílujem.
Ja tu mám veselo, ako na staveništi, permanentní vrtačky doslova od rána až do večera prerábajú, hej? I do, but one can hardly call it work. I think of myself as a caretaker rather than a common laborer. I suppose it is a labor of love if it can be called labor at all. Fallout 4 je super a pekne dlhá. Fallout 4 nie je super a je dlhá. The beauty and class of the Ultra Lux. And as its founder, I suppose it falls to me to decide how we go about it. Je to je to ten najposlednejší Fallout, ktorý by som si vybral, aby som ho hral. Dobre, som s tebou pokecal, nepovinné promluvte smart, že získajte ďalšie informácie o spoločnosti Bielých rukavic. Takže, čo s nimi? Questy mi nedajú, asi ich môžem teda vymlátiť všetky. To bola jedna možnosť. Hello. Keď mi teda nechcú dať žiadny quest. Je to ich finálne rozhodnutie. To otravné stavanie na houby. Fúr niekto niečo stavá. Ak ešte niekto môže teraz dostať COVID, tak COVID normálne funguje. Však mal aj Patrik teraz. Boh vie ináč, jak k nemu došiel Patrik. Pulzní delo přidáno. Tak yeah. Ja si musím asi aj vybaviť, že? Zbraně Gaussového púška, do ktorej mám náboje, ale zase nie až tak strašne moc. Dobre pánko, mladý pánko. Kde si? Nech si s tebou pokecám. Tam je. Ja som spal s babou, čo mala COVID a nič. Sa nejebeš, počúvaj. Čo však COVID sa teďka docela rozjel. Jen sa o tom moc nemluví, kámo. Mohol by byť zase lockdown, nech sa ľudia dívajú na Twitch. Ale nikto by nemusel zomrieť, no. To je taká nevýhoda covidu. Vím toho, Merte, dosť bude lepší nechať je na pokoji, ale prečo? Takže mi promluviť si s Mortimerem a Mariori chci nechať spoločnosť Bielých rukavic na pokoji. From what I understand, they're perfectly delightful. They're cultured, clean, and super polite. Benny didn't like them, though. He said they were creepy. Dám ti vedieť, až zhodnotím spoločnosť Bielých rukavic. Ja ako všetkých som navštívil a neviem, čo s nimi. Nemôžem sa tu rozhodnúť, že urobím medzi nimi calling. Chci nechať spoločnosť Bielých rukavic na pokoji. Asi. Poradím? No poraď mi. Čakám smutno. To bych si prvne musel sehnať práci, kde sa dá dělat ísť domu a hľadaš si takú kolibrík. Promluvil si s tím rancherem u spoločnosti Bielých rukavic, s tím, co sedel u baru, asi nie. Tak ideme ešte raz, počkaj. Pokecám si tam s tým dúdom. Na baru je týpek, s ním si promluv, cowboy. Ale vôbec neviem, čo tuto odo mňa tento robot vôbec chce, pravdu povediac. Že čo mám akože robiť, či ich mám vyhľadiť, či sa mám rozhodnúť, či ich vyhľadím, alebo nevyhľadím. A na základe čoho sa mám rozhodnúť, lebo bratrstvo oceli som nechal. A takisto aj granátnikov som nechal. Tohto? Nie, tohto. Hej, tuto. Stranger, but I'm looking for someone. You ain't seen a young man with dark brown hair and a white hat on lately, have you? Ain't nobody got one darn piece of news about my boy. Not one lousy speck of information. Ain't got one Brahmin unaccounted for across a dozen ranches. But I'm here for an hour and my own son just up and disappears on me. Takže ty si rancher. Yep, got a whole mess of Brahmins to my name. Bighorners, too. Used to just have the one ranch. But land was easy to... Mohla by sa tá hra ináč chytiť na Game Capture, lebo to by viacej vyhovovalo. I was running one of the biggest ranching operations east of California. Now everywhere I go, folks I never even met shake my hand and call me Mr. Gunderson. Don't quite know what to make of that. Made me a special arrangement with the hotel.
They want to do business with me, they got to play by my rules. A lot of people out there resent success, might want to take a swipe at me. This makes them think twice. If I'd have been thinking, though, I'd have had him watching my boy instead. Then none of this would have happened. Stratil si svojho syna. My boy, Ted, he was right here. I didn't leave him but a minute. I told him to stay put while I talked some things over with the White Glove folks. He was never one to stay tied down to a spot, though. Gets that from his mother. Got most of my staff out looking for him now. I'd be out myself, but I keep hoping he'll show up back here. Of course, if he does that, I'll whoop him till his skinny hide turns to leather for putting me through this. But that don't mean I wouldn't be grateful. Pomôž ti nájsť syna. I'd be more than happy to have you. Heck, I'll hire anybody with a pair of legs and at least one good eye at this point. There'd be a lot of money in it for you if you can get him back to me safe. And if he ain't, you can bet I'll pay for the names of the sons of bitches responsible. Jaké pořizovanie si měl tady v hotelu? That's between me and the White Glove Society. But let's just say they control the food supply around here, and I got lots of food to give. But that ain't as welcome as you might think. No nedávno som skončil v jednej práci a plynule prešiel do iné, ale kromne slibu a relatívne lepší pracovní doby, to stejne stojí za prd a proto promýšľam ešte o niečom inom. Tam nikdy neurobíš chybu, keď proste budeš switchovať. Títo HR-kári sa ti snažia narozprávať, že fluktuanti to nemajú dobre na trhu práce, ale majú to oveľa lepšie ako nefluktuanti. Couple of them show their faces, and that's who I do my business with. I don't talk to none of the other ones. Je to výhoda pre nás, že máme vysokú zamestnanosť v našom regióne. Nemáme problém s nezamestnanosťou a preto je nedostatok pracovnej sily. A ty vždycky môžeš preskočiť niekde inde, kde to potenciálne budeš mať lepšie. Som veľkým fanúšikom fluktuovania, kým nenájdeš to, čo hľadáš. Víc než hoviedzí. Dostaňte teda späť k otci, jeli ešte naživo, poptejte sa v okolí Ultralux po informácii týkajúcich sa zmizne teda Gandersona. Ja si myslím, že Marjorie by nám k tomu mohla niečo povedať, že? Tá vyzerala byť taká v pohode. Ja si myslím, že hej. A to si píše, hej. Čo je to za oborak? Ti nevadí sa o tom rozprávať, kolibrík? Len tak pre zaujímavosť. Poradiť ti asi nebudem úplne vedieť, ale osobne by ma to zaujímalo. Welcome to the Ultralux. I do hope it exceeds your every expectation. Anderson povedal, že ste tady niečo projednávali. Co to bylo? What else? Mr. Gunderson and I have been discussing his livestock. It's put us in a rather delicate position, you see, his coming here. Not that we aren't grateful for his generous offer. But our executive chef, Philippe, has transformed Brahmin steak into a delicacy. He really is a genius. Everyone wants it. But a delicacy is just that, delicate. If everyone can get it, it ceases to be a delicacy. It becomes a perfectly ordinary staple. And if the gourmand served staples, it would no longer draw the caliber of people it deserves. It would be a diner or a family restaurant. So as much as we'd all love for there to be enough steak for everyone, I'm afraid there are more important things to consider. Hľadám niekoho, kto sa nedávno stratil. This again? I thought this was all settled. I answered every one of that investigator's questions to his satisfaction and gave all the help I could. I know our reputation hasn't always been spotless, but that's all in the past now. How some people can't get over it is beyond me. For the last time, the White Glove Society has never and will never consume human flesh for any reason. Čo? It's written in the charter. Čo? O jedení ľudí bola reč už niekedy predtým. Spoločnosť bývalých rukavic je zvykla ísť lidské maso. Now, didn't I already tell you that we don't do that sort of thing? We do not engage in cannibalism. To znamená, že áno. Circumstances. Though we haven't always been the White Glove Society. There was another time, a dark time, when we went by a different name. But that's all changed now. We've
evolved past such base impulses since settling into our new home. I've seen to it that those days are behind us. To je v pořádku, ja im lidi takí, môžeš mi žiť s pravdou. Mám to dať tú dialogovú možnosť, povieme, že jem ľudí. There was an investigator who came through here last week. He'd been hired by a young man whose bride-to-be went missing during their stay here. Well, you can already guess what probably happened, can't you? It seems perfectly likely. Dúfam, že po mne nezačnú všetci strieľať. And that young groom just didn't have a clue, the poor dear. Vyšetruje prípad niekoho iného, muž nedávno sa stratil. Existuje spôsob, jak si promôcť vyšetrovateľa? Why, yes, I think so, if he hasn't checked out yet, that is. I had our maitre d' Mortimer offer him a complimentary room for as long as it took for him to už neviem dať tú dialogovú možnosť. You see, the White Glove Society remains the very picture of courtesy, even in the face of such impolite accusations. We have nothing to hide here. A man? Well, then this can't be. 2 disappearances in my hotel? What will people say? No jasné, žerú ľudí, proste je to úplne jasné. My staff about security on the premises. Whether these people are found or not, our guests simply must feel safe in their own rooms. OK, dobre, tak s vami končím v tom prípade. To je v pořádku, ja im lidi taký, môžeš mi žiť z pravdu. You disgust me. Kurva. How dare you say such a filthy thing in my establishment? I ought to have you arrested. You'll kindly mind your tongue. OK, dobre. Tak som pofarmil trošku negatívnej karmy akurát tým, že som jej povedal, že žeriem ľudí. To sa jej moc nelúbilo. Ale mne je asi tak viac menej uprdele, čo sa jej ľúbi a čo nie, pretože za chvíľku tu budem robiť piu piu, piu piu piu, piu piu. V Gaussovke mám 750 nábojov, budú mať bedtime. How may I be of service, sir? No ale pravda niekdy boli, ne? Je to tak. Je to tak. Šíri sa zviesti, že to je skupina väčšie žijí lidské maso. Ah, yes. I've heard that one too. Jealous people say such nasty things. I feel sorry for them. Řečníctví 62 ja také vím, jaké to je dostat chuť. Jak môžu věc podpořit. Good. And you know what it is to be discreet in matters of nutrition. Nutrition. I'm in a bind. I've been planning an exquisite society dinner, but there's a bit of a problem with the main course. He's got a powerful and temperamental father. Hlavní chod je osoba. Yes, the wrong person. We scouted the right one for weeks. The heir to a mercantile empire. Sort of a black sheep. He cut ties with his family and left their estate to wander. He was ideal, corn-fed and well-to-do, but no one to miss him if he were to disappear. Unfortunately, the trap my subordinates set for him failed, and as he escaped, he saw their faces. Now he's wary. I asked for a last-minute replacement, and they stole the son of the most dangerous Brahmin baron in New Vegas while he stayed at this very hotel. Needless to say, this could be a disaster if things aren't put back the way they should be. And I still need somebody reputable to serve for dinner. Je fakt nezávidenia hodnej situácii. We're no longer allowed to eat people, but I'm hoping the right person and preparation might sway Marjorie to see things my way. Stále potrebuje servírovať niekoho solidného na večeru, ale nemôže to byť ani jeden z tých dvoch týpkov. I need a replacement, and I need the boy taken care of. The replacement must be healthy and well-bred. One can't very well make steak from gristle. With so little time, we'll have to go after our original choice, Carlisle St. Clair. He lives in a shack north of here. For freshness, we need him alive. If you could send him here or knock him out with this and drag him into the dumpster next to his house, we can do the rest. Mám im zabezpečiť náhradu?
Ted Gunderson is his name. It would be simplest if we could convince him this was all an unfortunate misunderstanding. But if he won't listen, we can't very well let him go. He'll have to be slaughtered and served. Then we wouldn't need the replacement. But you would need to deal with his father, Heck. Perhaps if you could smear some of Ted's blood around his father's hotel room, you could frame him. No tak to určite nebudem robiť, kámo, to je nechutné. Proto je info, kdyby si menil zápornú karmu, tak ti nabídne túto časť questu hned pri první debate. Super. Nemôže Heck proste jen prohlásiť, že jeho syna zabili vetřelci. OK. Udelám to, kde najdu teda Gundersona. Lež. Splendid, splendid. The boy is being held in the kitchen beneath the gourmand. Here are some keys that will allow you access to him. The elder Gunderson is staying in our penthouse. I understand he's hired security, so be careful if you go up there. And our Mr. St. Clair resides to the north. No, jak by som k tomu chcel pristúpiť? Môžem ísť rovno oslobodiť Gundersona, alebo môžem ísť ešte predtým podať náhradný chod. Môžem pre toho Carlyla skočiť a natrepať ho do popelnice. Bude môj spoločník tady vhodný náhradní pokrm. Veroniku môžem ponúknuť. Lol. Marjorie říkala, že si poskytol voľný pokoj súkromného vyšetrovateľa. Private investigator. Ah, yes, I remember the gentleman. This was about the missing bride. Such an awful thing. I do hope he finds her whereabouts. If I might pry, have you found something that will help his investigation? Rovnež vyšetrí tenhle prípad, doufám, že bychom mohli jeden druhému pomoci. You are. Nothing so grim as his investigation, I hope. Now, ordinarily, we don't give out guest information, but I think given the circumstances, he'll want to speak with you. No určite si najskôr s ním budem musieť spokecať. He hasn't checked out yet. If you head back to the hotel rooms, his will be one floor directly above you after you exit the lobby. I hope we can put this whole matter to rest at last. Dobre, ale stále neviem. Indeed. Stále neviem, ako k tomu pristúpiť, že či mám ísť pre toho týpka a poskytnúť im ho ako náhradný chod, alebo jak vlastne. Ale ty vole, ja som pobral ďalšie úkoly, víc než hoviezí. A potom mám skočiť za tým vyšetrovateľom a pokecať si s ním. Ale to neviem úplne, jak sa tam dostanem, pravdu povediac. Jak sa tam išlo? Tým pokojom. Tadiaľto sa ide na prvé poschodie. Is that so? Penthouse, to nie. Vypáči dveře zamčeno. Dobre, jak sa u vás ide na poschodie, bráškovci? Hotelové pokoje Ultralux. Jo, a tadiaľto asi mám ísť. Na prvom poschodí má byť ten vyšetrovák. Hráč. Aha. Mal by si zatvárať dvere, ty vole. Hoci kdo ti to sa môže... Klíč od vyšetrovateľov pokoje. Čo sa tu stalo pre Krista pána? Kurva, to je prepad. Nemal si náhodou gun? Potreboval by som niekomu vystreliť niečo. Rečníctví plus 5 špinavé predválečný oblek. Rečníctvo mám dosť vysoké, no to serám. Predválečná kniha. Veronika porieži, hej? Veronika už si to zriešila? Plus ja tu mám aj ED-ho, ktorý by mohol konečne začať strieľať. For the Brotherhood. Okay. Get red. Stojan na šaty. Ja nie som moc na unarmed combat, ale ED, ty by si fakt mohol začať strieľať, inak máš nejaký problém, ED? Máš nejaký problém, prečo neútočíš?
Dobre, neviem prečo ID proste nepomôže Veronike, to mi úplne nedochádza. Že som sa zlakol. Špinavé predválečné formálne oblečení. Prečo zabili tohto týpka? Za to asi tie biele rukavice úplne nemôžu, len to vyzerá tak, že ja som ho zabil. To je plunger, čistici prostredek Abraxo, rozbité zrkadlo, no niekto mu dobre tresol hlavu o stenu, zrejme. Tak to vyzerá. Prohľadať Cruzo. Krabička syrek. Tuto máme dôkazy. Krabička syrek. Krabička syrek. Na spodní strane krabičky zápalek je naškrábal nasledujúci párny lázeň 16.00. Interesting. Keby som tak vedel, kde je párny lázeň. Fuj, to by som nechcel, aby mi niekto jebol hlavu o stenu. To musí jak bolieť. No hej, no. Najviacej sa mi ľúbi, že táto ženská tu iba sedí a pozerala sa na to, ako Veronika otrieska hlavu týmto frajerom v power armore. Well, niektorí ľudia už videli všeličo v živote a toto ich neserie, toto ich nemôže rozhodiť, takýto detail. A dove schováme ruky. Hej. Well, mám pre teba zlé správy. Niekto ho zabil. Toho Crusoa. How may I be of service, sir? Nuž, ani ti nemôžem nič povedať. Ale rád by som sa teda spýtal, kde je tá párna lázeň, trebárs. Aby som tam o 16.00 mohol byť. Teraz je aktuálne 12.31 dopo. To by mi celkom aj sedelo s tým, že pôjdem do tej párnej lázne. Nemôžem sa na to pozrieť cez miestnu mapu, kde by som našiel párnu lázeň. To je penthouse a tuto hotelové pokoje, pouze pro členy bíle rukavice, gurmán, lázne. Tadiaľ to sú lázne. Ináč ma tam navádza aj tento marker. Our guys put the monorail back to work. Inak som tu nenápadný, jak 100-kilové hovno, ty vole, v power armore v lázních. Dúfam, že mi nezhrdzavie z toho vlhkého vzduchu. Ikonické pípanie, keď ukazuješ na objekty v pípboji, no to tam je všetko. Dobre. Keď je toto ambush, tak budem asi celkom v zlej situácii vzhľadom na to, že nemám žiadne zbrane, ale počkáme si 3 hodinky. A uvidíme, kto teda dojde do tých párnych lázní. Ježiš, Veronika. Si tu jak strašidlo pri Sambu. Čo to držíš v ruke, Veronika? Okamžite odlož tú palicu. Okamžite to odlož. To som brala tomu týpkovi, ktorého tam umlátila na chodbe. A inak prečo nás napadli? Absolútne nemám poňatia. To netušajem. That fiend leader shouldn't have messed with our great army. Húlka, je to húlka. Som tu v správnom čase, tak kde je problém? Som tu, keď som tu mal byť. A nikto sa tu neukázal. Som tu dobre, nie? Počkaj, som tu v správnom čase? Tu bolo napísané, že párny lázeň 16.00. Ja som v párnej lázni, I guess. Nie, že by to boli ešte nejaké ďalšie dvere. Ja počkaj, tu je párny lázeň. No a však som tu. Tak teda čo? Je 4.00, nie 16.00, fakt? Dopoludne, áno, máš pravdu. Tak dáme teda počkať 11 hodín. Tak.
Máš pravdu, to som si neuvedomil. Čau, Raxenvel ináč, jak sa máme? Dobre, som fakt zvedavý, že čo sa tu bude diať. Na správnom mieste som, niekto som asi príde, ale toto jak súvisí jednak so zabezpečovaním tej potravy pre blbečkov a jednak jak to súvisí s uneseným Gundersonom, to absolútne netuším. Ale myslím, že sa to rýchlo vyjasní. A čo s tým má ten vyšetrovateľ? Že by sme mali svojho vlastného špióna tuto u bielých rukavíc. Tento vyzerá, že je nejaký málo rukavičkovaný. Chancy. Let's talk, Chancy. Who are you? Sedete sa s vyšetrovateľným kontaktem v 16:00 v Parných Lázních. Až po tobie. You don't know? Oh, good, that's good. So they didn't send you after me. Where's the gentleman I'm supposed to meet? Je mŕtvý. Oh my goodness me. They must know he was talking to someone on the inside. They'll be watching everyone closer now. I knew this was a mistake. Koho sa bojíš? Mortimer. If he realizes it was me the investigator was planning to meet, he'll have me killed. Takže Mortimer stojí za těma zmizeními, kámo, to mi došlo akože až teraz, hej? The White Glove Society strictly forbids eating humans, but we weren't always the White Glove Society. Mortimer and some of the others have regressed to the old ways. They've taken many people over the last few months, but always from Freeside or secluded places where they wouldn't be missed. It wasn't enough. Lately, they've gone for tourists here on the Strip, even in the hotel. I guess that's the hazard of a cannibal becoming a gourmet. It's hard to please a refined palate. Čus, jo, jde to, akorát mi přijde, že nemám co hrát. Taková ta situace, kdy máš 100 her na streamu a co si ještě nikdy neotevřel, jak je u tebe, co mali Oli. Víš, všetko v pohode, trošku sme nachcípaní. Nie moc, ale trošku za to, hej. The girl, the one who disappeared. I know what happened to her. Jak víš, co se stalo té dívce? Because I distracted her fiancé while they took her. Well, I'm not proud of it, but I had to. They could see I was having second thoughts. Some of the White Gloves began meeting privately a while back. Started talking about how we'd lost our identity. I started attending because I thought it was about changing our politics. Then they started talking about returning to the old ways, and there was no way out. They'd kill me for the things I heard them say. Co Ted Gunderson? He's alive, as far as I know. They're trying to keep him fresh. Mortimer has special plans for him. The White Glove Society has a banquet every night at 7. It's in our private section. Mortimer wants to reintroduce humans into our cuisine. Since eating people is a crime we punish by death, he's going to do it in secret. After everyone has eaten it, he'll tell them. With no real way to punish everyone, in Mortimer's mind anyway, their minds will be open to the idea of eating people as a delicacy. Kde drží teda? A to viem. Tedův otec je veľmi bohatý muž, z jeho zdrojí by to neměl být problém zastavit. That may be true, but I wouldn't recommend it. He's built a reputation, and it isn't for calmness and impartiality. He's not what he looks like. They call him Hurricane Heck. The man built his empire by hiring mercenaries to drive off the competition. Hej, čistě nezubol, no. Lately, he's been Klasika. attacking our Brahmin suppliers so he can take over their business. He's the sort to pound in a nail with Už sa ho nedá ani uplatiť vláčikom Tomášom. Kašle na vláčika Tomáša. God knows what he'd do to the rest of the strip. Ale takedy zo spánku hovorí Tomáš vláčik. They might, but to him the legacy of returning to the old ways is worth his own life. I don't think he expects it though. I don't either. New Vegas vypadá pomerne zvrácene, možno skúsim to, je to dobrá hra. New Vegas cuisine. Mortimer's idea will appeal to that need. He just has to get them over the taboo. No, I don't know exactly. I wasn't a to ja už viem, to už mi povedal priamo Mortimer. Our chef Philippe, it'd be back in the members only section, so you'll have to be careful. Don't be seen, and more importantly, don't let them see Ted in the open. Ale už chápem, už začínam rozumieť. Buď im donesiem toho týpka, ktorého chceli zjesť pôvodne,
Alebo toto proste celé vystrieľam. To sú asi dve možnosti. Cítim stealth? Stealth nie je moja cesta. I could sponsor you as an honorary member, but I don't know that you've achieved the level of status that would gain the society's approval. Perhaps if you were to gain some more notoriety on the strip, we could get you in. Otherwise, you'll have to find some way to get inside quietly. It won't be easy, and it'll be harder still to get them out. Nejaké návrhy, jak z toho teda dostať? Well, they'll all be sampling pre-war wines before the meal. Maybe it's as simple as drugging them. Although that wouldn't stop any future kidnappings. You'd have to expose Mortimer, but he's going to confess anyway. What if his revelation were a lie? What if no one had eaten human flesh but him? If you could somehow replace Philippe in the kitchen and serve a convincing substitute instead, you could walk Ted right through the middle of that room after Mortimer speaks, and then he'd have some explaining to do. Philippe has been trying to approximate the taste of human flesh for years. He must have a recipe somewhere. Tak záleží, jestli to funguje ako ve Skyrimu nebo ako v Oblivionu, tak či tak nesteltím. Zbavte sa Filipa a podľa jeho receptu... Počkaj. Tu sa mi otvára cesta bez toho, aby som nemusel toho chudáka úboť. Hej, čo je? Prečo do mňa strieľajú? Veronika, však ale daj mu, nie? Prečo do mňa nejaký blbec strieľa? Kto ty vôbec si? Prečo tu na mňa random už druhýkrát niekto zaútočil vrah? What the hell is wrong with you? Každopádne berem si tvoj gun, len tak mimochodom. Mohol by som... Shit. Bol nejaký komand na oživovanie NPC-čiek questových, ktorý som už raz využil. Viete mi niekto vygoogliť, jak sa to robilo? Lebo už si úplne nepamätám tento gameplay, kedy sa človek skrie za roh a deleguje followerov, je, ako to povedať, zaujímavý. Však normálka, za to ich mám, tých kompanionov. Dobré ránko. Niekto mi healthnúť na SnowRunner. Možno. Radiátor sa možno hecne, no neřeknu, to není potreba. Nie je potreba tuto zachrániť Chancyho, hej? Hovorí, že to nie je potrebné. No to som zvedavý. To sa stať nemělo? Si nie som istý. To si práve nie som celkom istý. Dobre, v questoch máme... Čo? Nájdete sponzora, ktorý vám umožní pridať sa ke spoločnosti Bílých rukavíc. Dejte drogy do vína, zbavte sa Filipa a podľa jeho receptu na lidské maso pripravte jídlo pro banket. No, ja by som tam mal mať ale už prístup, lebo Mortimer priamo mi dal kľúč, nie? Takže by som mal skočiť do gurmána najskôr. On umiera skriptem, takže neboj. OK. How do you do? Welcome to the Ultralux. Chci sa pripojiť k spoločnosti Bílých rukavic, bylo mi řečeno, že potrebují sponzora. Why, yes, of course. The White Glove Society is the most exclusive club in all of New Vegas. Perhaps the entire world. It's only natural that you'd need a sponsor from within the club who can vouch for your good name. Originally, we didn't allow anyone else in, you see. Founding members only. We thought exclusivity would make us the envy of everyone who's anyone. And it has. But then I had the idea to allow honorary members. Lower in status, naturally. But it just makes people want to be us even more. And the right people could certainly do wonders for our image. Celebrities, philanthropists. We want only the very best. I'm afraid you are a relative unknown. Certainly not the caliber of person we would consider for such an honor. Not yet, anyway. If you had more notoriety or clout here on the Strip, things would be different. People need to have heard of you, and you must be well thought of.
Byla by ochotná mne sponzorovať ako čestného člena? The answer. Oh, fuck. Dobre, takže ona nie. Papá. A Morty? Morty by ma nezasponzoroval. V rámci môjho vyšetrovania. How may I be of service, sir? Bylo mi řečeno, že potrebuje sponzora. You'll have to look elsewhere, I'm afraid. The whole idea of joining the White Glove Society is pure hogwash. You're either in it or you're not. This honorary member nonsense is just something Marjorie contrived because she's so preoccupied with image. But it's only a fad. Once it blows over, the riffraff we've temporarily inducted will be shown the door. So I... Okay. Indeed. Jak s tým pohnúť, teda? Jak s tým pohnúť? No, mal by som sa pozrieť do tej kuchyne. Či sa tam viem dostať a cez Filipeho by som to mohol skúsiť spraviť. Získať ten jeho recept, ten cheat. Ale oni ma tam asi nebudú chcieť dobrovoľne pustiť, že? A nie, v pohode, môžem tam vstúpiť. Bez problémov. Aha. Kámo. Cool. Cool. V pohode. Čau, netvar. Výtah do kuchyne. To by sme mohli, ale ja by som sa tu radšej ešte rozkúkal predtým. Je nedostupné. You, what do you think you're doing? Morty mne neposílá proto decko, myslí si, že ho mohol zradiť niekto z vlastných. Prvá leží nahoře, praskla voda, poslali mne dolu skontrolovať škody. First he's too trusting, now he doesn't trust any of us. It addles the senses. I suppose caution is the desirable course at this point. It's all of our necks if something goes afoul. Mrečorovať im odtiaľ to nebudem nič. Kámo, toto je bludisko. Toto je bludisko, táto spodná časť. Hasák. Zračné lepidlo, fúzni batérie, ako cool veci, ale čo by som odtiaľ chcel zobrať? To sú samé dobré veci. Radixy si zoberiem aj steampacky, aj super steampak. Tak. Sice mi trošku klesne karma, ale nasrať. To je dobrý loot. Čo mám permanentne nedostatok. Niekde by tu mohol mať ten recept, že? Niekde by tu mohol mať ten recept, ale pochybujem, že ho bude mať len tak položený, dakde. Reálne je tam chodba a 5 místností po stranách, z toho 2 sú slepé. Aha, nie si ty náhodou Filip? No náhodou si. Why are you standing still? Do you think the world waits for you while you stand there drooling? Get back out there and get to work. Co si o sobie myslíš, že o mne mluvíš tímhle spôsobom? Ja mám vo Fallout 4900 steampakov, lebo to hrám na čuráka. V pohode, ja nemám, no. Who the fuck do you think I am? I'm the fucking god of New Vegas Brahmin fusion cuisine, that's who. No, that doesn't even give me the credit I deserve. I fucking invented edible food. Do you like eating? Good. You owe me your entire goddamn garbage existence.
Myslím, že si mňa asi s niekým pleteš. Oh, really? So despite your filthy face and your vacant expression and your complete lack of human dignity, you're telling me you're not a server? No jasne, nebudú pro tebe pracovať. Och ne, chápeš to správne, som server. Ja patrím novie medzi čestné členy spoločnosti Bílých rukavic a to mi asi nezožerie. A obchodovanie nemám na to, aby som od neho vytredil ten recept. Ja to skúsim aj tak. Well, what do you want? I'm very busy here. Máš to v hlave pomotané. Keby som mal ešte 4 body. Super. Tak... Yeah, you know why? It gets worse every time some sniveling wet blanket cries about how... Now get the hell out of my sight or I'll bathe your face in... Dobre, som zvedel, Can't you see I'm busy? Či si to môžem zopakovať. Rečníctví. Myslím, že ve spíži bieha radioaktívny šváb. Měl by to skontrolovať. No, it'll ruin my ingredients. Cool, ale čo s tebou potom? A máš tu niekde ten recept? Počuj. Can't you see I'm busy? A teď tě zabiju. About time. No dobre, upratal som ťa sem, ale čo s tým? Čo s tým, že som ťa sem upratal? Že by si to mal u seba? Kettle prod. Kukni tú kuchyňu. V kuchyni tu mám mrkvíčku and shit. Receptu nikde nevidím. Zavod vrchního. Nope. Tuto asi bude mať toho oného teda schovaného, ale ja potrebujem ten recept ešte. Super dôležitá vec. Dobre, ty tam zostaň. Goddamn mother... Oh, let me out! Goddamn motherfucker, let me out. Nemal som od neho najskôr ukradnúť ten recept. Neposral som to len tak mimochodom, tak trošku. Have you seen that tower on the strip all lit up? You can see it for miles. Teba nejak neserie, že si tu zavretý, čo? My daddy's gonna kill all you bastards once he finds out what you done to me. Uklidni sa, jdu tě odsud dostat pryč. My daddy sent you? God damn it, I almost died in here. What the hell took you so long? It's just one damn hotel. Who did this to me anyway? They hit me over the head before I got a look at them. No ale ja to chcem celé ukončiť, celú túto operáciu. What in the Sam hell? Eat me? What kind of sick bastards would eat a person? I'll tell you what, as soon as I'm out of here, and my daddy knows the story, you can bet there ain't gonna be no white hat society no more. Neobvidím celú spoločnosť Bílých rukavic je Mortimer a pár ďalších. To hell with that. You've seen those freaks. They dress the same, talk the same. You can bet they all eat the same too. They deserve what my daddy's gonna have coming for them. Jestli mě nebudeš poslouchat, vždycky tě můžu nechat tady. All right. But there's gonna be some justice one way or another. I'll see to that. Let's go. I'll be right behind you. Tío, mám odísť aj bez toho receptu. Ukáž mi. Místní mapa. No ten recept som asi mal najskôr zobrať, ale... Ten recept som najskôr asi mal zobrať. Tak vieš čo? Počkej, čo? Ja to nemôžem... A dobro, už som sa zlakol, že to nemôžem odomknúť.
Filipovi recepty. Poďte všetci von. Veronika, polez von. Ale polez von ešte dnes. Veronika, come on. Tak, ty tu zostaň. Aké fajné riešenie. Ja z toho nemôžem. Toto je štos ručne psaných receptov zjevne experimentálnych s mnoha vyškrtanými částmi a na okraji psanými poznámkami. Jeden, ktorý prešiel najväčším počtem revízií, je nadepsan. Sladké telecínem, nicméně poznámky ukazují na snahu dosáhnuť spíše chuti masa lidského než telecího. Chápem. Nemal byť drzý. No, otázkou je, mám teraz odísť? Mám teraz odísť aj tuto s pánkom? Tak. Nebudeš si mať problém žebráško, že s ním odchádzam. Dobre, vôbec mu to neprekáža. Tak sa mi to páči. Môžeš odejít, ale vestal tu bacha na to, aby te nevideli. Kámo, však ma normálne videli. Normálne v Chile odchádzam. Môže byť, že ma nechajú odchádzať kvôli tomu, lebo som im zaklamal, že ma poslal Mortimer preňho. Hello there. Hello there. Máme tu nejakého Obi-Wana Kenobiho asi. Aha, kam si odišla ty, Marjorie? Marjorie, dáme reč? Pokecáme? To asi bude tím, jak to... Ja to delal inak, no. Vieš, ja s ním odídem a potom sa rozhodneme, že čo a jak ďalej. Ak sa ešte bude o čom rozhodovať, samozrejme. Čau, svište, čau, čau. Svište. Donesol som ti tvojho synáčka. Oh my God, Ted, are you all right? Quit your hollering. I'm fine. Dobre, save. The fiends are running for their lives. That'll show everyone what we... You got me my boy back. I got no words. Now, I hope you didn't do no harm to whoever's responsible for this. I want to skin their hides myself. Byl to Mortimer, jeden z bielých rukavíc, kdo unesl teda, je to kanibal. Well, that does it. None of them maniacs will ever do business with Heck Gunderson long as they live. Hell, I'll put me together a damn blockade. Hit 'em where it hurts. They control the food? Well, there ain't gonna be no food. Not for anybody in this whole damn town. It's a goddamn monument to inhumanity. Let 'em starve. Biggest favor anyone's ever done this hellhole. Presne to by chceli. Dovedl by k kanibalizmu celé mesto. I don't like this place. Whole strip, really. Ever since I got here, the stink of it has flooded my nostrils. But you got a point. They're already hell-bent on depravity here. All I'd be doing is helping them along. All right. Well, I promised you I'd make it worth your while. So here you are. Try not to lose it all at the same casino. Dobre, fajn. Máš láskavú povahu a ľudia ťa proto uznávajú. Nice. Nice. No, chcel som liečení dať na 55. A čo sme ešte chceli? Ja som postupne chcel všetky dávať tieto veci na 80, aby som si za použitie časákov vedel ešte prípadne trošku pomôcť. A hociaký check pásnuť. Kokos, mám level 25, nie je to náhodou maximum. Nemám ja už náhodou maximálnu úroveň. Lebo ak mám, tak namiesto toho, aby som trebárs začal zlepšovať trebárs obchodovanie alebo niečo, čomu som sa doteraz vôbec nevenoval, tak by som možno radšej... Kokos, ale ja neviem, či som to chcel dať na 90 alebo na 80. Maximum základu je, myslím, 40. OK, tak to som v pohode potom.
Dáme si... Gauss gun je energetická zbraň alebo normálna? To je asi normálna stredná zbraň, Sorry, 30. Prosom na svete války. Odpovedným osobám chybí speech skill. S pomocí časáku sme si pomáhali v 15. Dnes máme internet. True, no. Palné zbrane. By ma zaujímalo, či Gauss gun, do čoho sa vlastne ráta. Najlepšia zbraň vo Fallout 2? Najlepšia zbraň vo Fallout 2 je Bozár, ak dobre viem. Myslím, že Bozár je najlepší vo Fallout 2. No čo dáme tie zvyšné body? Ja ich a nemusím ich všetky zadeliť asi, že? Hej, musím ich všetky zadeliť. Záleží na buildu, ktorý jedeš. Dám to do výbušnín asi. Ono sa mi to bude hodiť pri nejakých energetická by mala byť. Len tipuješ, nie? Ja to dám do výbušnín. To sa zíde. No brož. Takže tuto je quest hotový. A môžem skočiť naspäť za týmto tuto. A neviem, čo môžem kývalkomi k tomu povedať. Gauss sa píše jak omg s dvomi eskami. Shit. Ja tu mám strašne veľa všelijakých zbraní, ktoré actually ani nepoužívam. Gaussová puška je jasná, ale všetko ostatné môžem dať Veronike. You're making me carry the heavy stuff, aren't you? Presne tak, Veronike, presne tak. Kettleprod, detonátor, laserový RCV, pulzní dielo. Toto ani neviem, prečo so sebou nosím vôbec to pulzné dielo. Na to shitload nábojov, ale treba povedať. Je to inak celkom sračka. Gus je v podstate energobrokovnica, čo trhá telá, hej no. Presne tak sa aj správa. Dobre, s bielými rukavicami sme tým pádom skončili akurát. Ja neviem, čo môžem kývalkomi, ja to nevyslovím, kývalkovi k tomu povedať. Oh, hi again. Can I help you with something else? Páči sa mi promluvili s Mortimerom a Marjorie chci nechať spoločnosť bielých rukavic na pokoji. Spoločnosť bielých rukavic mala problém s kanibalizmom, ale díky mne sa to vyřešilo. A cannibalism problem? Really? I'm so glad you weren't eaten. That's 3 down, 2 to go. OK. Dobre, takže ešte Omerta a veľkí cháni nám zostávajú. Len rozmýšľam, že čo som tým vlastne vyriešil. V F2 je Vindikátor minigun, ale dojdu tam náboje dřív než v Bozaru. Hej, a Vindikátor získaš až úplne na konci hry. Ale fakt, že úplne na konci. To je také, že keď ho chceš použiť na Franka Hurrigana, tak možno, ale actually Franka Hurrigana porazíš aj bez toho, aby si vôbec na jeho vystrelil, takže je to vôbec potrebné. Dobre. My by sme tým pádom ďalej mali ísť. Místní mapa. Tu je ešte... Čo tu ešte je? Mapa sveta. By som mohol ísť sem do kaňonu Red Rock. A neviem, kto ma tam čaká v kaňone Red Rock. Ešte nemôžeš... Lebo som ju nenašiel vraj. To už som našiel? Toto som našiel. Chainsaw mapa. A neviem, či som bol v Omerte. Z Omertov už som riešil. Pokecajme o Omerte, bráško. Hi again. Can I help you?
I remember that Benny used to pay a receptionist at Gomorrah for information. Jak málo víme. Maybe she knows something. Dobre. What should we talk about next? Tak v tom prípade ideme riešiť Omertu. Omerta je strašný oprus, ale je tam dosť expu. Nie, že by som tie expy nejak super moc potreboval. A prečo je to oprus? Je to dlhé, alebo čo? S expami fakt nemám problém, aj tak som na tom viac menej tak so svojou postavou, že 1v1 by som mal poraziť hociko. Kámo, vymlátil som asi 20 deadklávov. Síce som to musel čízovať a musel som stáť na tom kameni, ale aj tak zabil som. No one but Omertas are allowed to carry guns into Gomorrah. Check your weapons with me. Labyrint pro môj orientačný zmysel, tak ten nemám tiež, no. Ponechať si schované zbrane. Aj čo, zober si ich. Zober si moje guny, keď ich tak veľmi chceš. Hello and welcome to Gomorrah. What can I help you with today? Co tady dá dělat? Chci si ako splátku dlhu vybrať nejaký informácie. Povedz mi, co má Omerta za ľúbem. I knew someone would call in that mark soon. What do you want to know? Potrebuji sa dozvedieť, s kým si mám promluviť o tom, co sa deje v Gomoře. All I can tell you is to find Kachino. He's the lowest level lieutenant you're going to be able to talk to. Some of the girls say he's been involved in some shady business the family wouldn't really like. Ask him about it. Cool. Máme sa s Kačínom o aktivitách Omerty. Dobre, niečo vyraziť. Cappuccino a Al Pacino. I hear you chased that chicken shit Benny off. Good riddance. Počkej, ja už som zabil Bennyho. ja vôbec neviem, či som zabil Bennyho, alebo nie. Privolať výtah. A čo keby som to radšej obišiel tadiaľto? Nope. Kámo, je to blúdisko. Už si začínam spomínať, že je to blúdisko, hej, a tuším ma to tiež celkom série. Místní mapa. Vraj, tuto mám ísť. Gomorské apartma. Takže tadiaľto sa nedostanem nikam. A zlatého blúdišťáka vyhráva opäť cudzo, no to neviem, kámo. I hear you've been asking questions about me, dickweed. Demente. Príjmáš nejakou bokovku? Business? What the fuck do you mean business? You looking to get yourself burned? Now you start talking real clear, and I mean fucking crystal clear, because I'm about to lose my patience. Kámo, všimol si, že sa rozprávaš s týpkom v Power Armore, tak aby si sa začal správať slušným spôsobom. Príjmaš nejaké kšefty, ktoré sú nad rámec rodiny. I don't give half a dick what you heard. Now get the fuck out of my face before I burn your sorry ass. OK, tak s ním sme pokecali. You again. What the fuck do you want? Prohľadajte Kačína nebo jeho pokoje a nájdete dôkazy o jeho činnosti. Možná, že niekto má klíč od jeho pokoje. Well. To úplne nedopadlo tak, jak som plánoval, ale v poriadku. Apartma alebo do pekelné síry. Skúsim apartma. To nebola asi správna, alebo bola to správna cesta? Čo máte túto za týmito dverami? Páči, dvere ťažká. Bude s tým mať niekto problém, keď to vypáčim, lebo pre mňa to až taký problém nebude. Dobre, stlačíme F5 a hen tam je nejaký borec. Je to Kačíno? Nie, to nie je on. Omerský zabijak. Tak počkáme, kým zájde za roh a potom...
I tell you, not at home is gonna have his day. Už som sa zlakol, že sa sem prišiel rozprávať. To si našiel zaujímavé miesto, kde chceš pokempiť. Pohne sa odtiaľ podľa vás? Lebo ak nie, tak sa obávam, že pre neho mám zlé správy. I'm glad they don't just let any motherfucker through the gate. Freeside smells like shit. Dobre, zdvihol kotvy, cool. Cool, že zdvihol kotvy, dúfam, že sa nemá v pláne vrátiť čo chvíľa. Poď Veronika, rýchlo dnu. Kým si nás tu niekto všimne. Poď Veronika, makaj donútra. Tak, zavrieme za sebou. Cool, dobre, a čo tuto teraz? Čo máme tu? Restrooms. Restroom. Predválečný kniha. Kámo, zaujímavý kemp tu má. Na hajzlíkoch. Boha, čo sa tuto stalo? Čo sa tuto stalo, by ma zaujímalo. To sú mi veci. Tam je východ. A kde tu čo konkrétne hľadáme? Telka. Kdyby nezavřel dveře, hrozí, že spustí poplach. Tak ako keby ma tu vnútri uvideli, tak by som fakt nebol moc prekvapený, keby ten poplach spustili. Možno, že to nehrozí, možno by sa na to vykašľali, ale riskovať to nechcem, chápeš? Chápeš ma akože... Armádny magazín, moje nyní. Kámo, počujete ešte zvuky? Niekto tu ide all in, mám taký dojem, aj s gulami. Kartón, cigaret. Kámo, ja tu nevidím žiadne ale dôkazy. Nevidím tu žiadne dôkazy o tom, o jeho nezákonných aktivitách voči Omerte. Čo hľadám presne? Čo presne hľadám? Za jak dlouho to najde? Typu 40 minút? Kufřík? Je to kufrík? To je kufer, ale ten je prázdny. Tu je stolík. Let's go. Tvá karma poklesla. Who cares? Kačinu deník dokumentuje několik měsíců kačinových aktivit. Obsahuje detailní účetní knihy se všemi podrobnostmi za posledních několik měsíců, včetně prodeje drog a zbraní. Na první pohled je jasné, že tyto transakce jsou jeho osobní a že proběhly mimo obvyklou strukturu a manažment rodiny Omerta. Popisuje do velkých podrobností mnoho sexuálních styků s gomorskými prostitutkami, včetně Joanny. Téměř po každé transakci nebo sexuálním dobrodružství přísahá, že to už bylo naposled. Dobre, tak tým pádom sme tu skončili a môžeme ísť. Nebol to kufřík trebík, ale typ to nebol najhorší. Tak. Hamauta hír. Aha. Kurva, kam to zase chce, aby som to išiel? Ukáž mi místní mapu. Tuto dozadu. A tam sa išla ako? Gomora, dolní vestibul. Dolní vestibul na dvoří. Áno, tam sa išlo jak? Asi takto, že? Hello. Nazdar, teba som hľadal. Cappuccino, let's go, povedz mi niečo. You again? What the fuck do you want?
Jo, to je jiný pokoj, tak v tom příštím to vidím na těch 40 minut, OK. Poďme si mi najít tenhle denník, který dokazuje, že máš nějaké bokovky. Where the fuck did you get that? Okay, listen, buddy. That's some dangerous shit you got there. That book can get me killed if the wrong people see it. Let's talk. What do you want? What can I do for you? Myslíš si, že by to rodina viděla ráda? I can't stop you, but that's gonna mean my death. I can make it worth your while to give it to me, though. Plus, if you go to the bosses, I can't help you stop what they've been doing. Okay, now we're talking. Ale kámo, ja chcem vedieť, čo má za ľubom rodina. Tak ja mu ho dám za 100 zátok a povie mi potom, že o čo ide. Lebo 100 zátok mi za to fakt veľmi nestojí. A dobre, mám to savenuté, ukáž. I can pay you for it, of course. I also have some information about the family's business that you might find interesting. No tak to vyklabuš. Between you and I, we can break up what they're planning. Maybe save some lives. Mine included, of course. Dobre, 100 zátek a pomôžeš mi prekaziť plány svých šéfov. Oh, here's some caps. Now give me the journal. Right, there we go. So let me tell you what I know about the family's business. The bosses, Big Sal and Nero, have been working for a while on this. They're arming themselves like an army, using this new guy, Troik. They also brought in a specialist named Clandon. At least that's what they introduced him as. I got no fucking idea. They let him have the run of the place, though. He seems like a nice guy, but he makes me nervous. He's a little arrogant, but he's too nice. Too open. I've never seen him fucking or gambling. Everyone has a vice, but this guy seems like the Pope. Okay, toss him at me. He's a skittish little fucker. Spends half the day pumping his body full of chems and the other half pumping hookers with his willy. He has some kind of connections, so he's able to smuggle huge shipments of weapons into the Strip. The bosses got him by the short hairs. We covered up a hooker he killed while flying on some psycho, so he gets us guns in exchange for not ratting. Dobre. A to bolo asi všetko, hej? No dobre. Takže, jak sme na tom? Čo hovoria úkoly? Jak málo víme? Zistěte, co dělá Clandon pro rodinu. Promluvte si strojkový o záhadných dodávkách zbraní. Takže s dvomi týpkami potrebujem pokecať teraz. Slyšeli ste niekdy slovo bambán? Nepočul som a tiež ma to napadlo, že čo je to za slovo. Dajte mi sekundu, dám si minky. Jo, stačí si pustiť snowboardáky, to Nihilu si snowboardákov púšťa každý víkend. Miluje Vojtu Kotka. Je to tak, Nihilus? Odhalil som ťa? Doma veľký plagát Vojty Kotka na stene. Did you know the strip's all stirred up lately? No a kde ste, kdo místní mapa? Oni sú všetci niekde v prdeli. V prdeli, kam sa ja neviem dostať, že jo? Takže to by som musel prejsť tady, ale to asi ma len tak nepustia. Respektíve cez podschode by som sa tam teoreticky mohol dostať, ale ak sa tam ide, to už vôbec netuším. Brayden, pane, čau, Luboško, nazdar. Nihihi opäť bez subu, je to tak, no, je to tak. A k tomu Bambánovi si ešte môžeš tak přidat bembeřici, bráško, mám ho na tapete telefonu. What the fuck are you looking at? A mádla mám, když mám telefon zamčený, skvelé, tak máš obidvoch v tom prípade. Vaša herecká royalty novej generácie. Som tu správne? Well, it seems I am.
Ale jak sa tam dostať stále, neviem. Kámo, mal si pravdu, je to zasraté bludisko, fakt. Ja si doslova kupujem saba, aby cudzo nefrflal. Ja si myslím, že väčšina ľudí si ho kupuje kvôli tomu. Aby som nefrflal. Proste si tu, bavíš sa, nemáš 4 eurá na saba, what the fuck? London, pozerajme na ňo. Ten je potúžený, alebo čo? Some kind of massacre at one of the ranger stations. Hey, nice to meet you. Do you need help with something? Actually, si kámoška pofelila s Mádlem teda nedávno. Prišiel im do restaurácie na jídlo, tak musela využiť situáciu a rovno ho pozdravovať, že? Slabé kusy. Pozri sa, Markus nedá nič na moje treštolky, tomu je jedno. Ten si saba nekúpi ani za toho boha. Jedno, že mu robím poradňu čas od času. Inak už dávno som ti nerobil poradňu, Markus, keď sme pri tom. Ja už som si na to frflanie zvykol, takže who cares about SAP, je to tak, no. Je to tak. Na finančnú stabilitu máme Nintendo Streamy, stačí, že budete chodiť na Nintendo Streamy a saba nepotrebujete. Easy. Ale mám taký dojem, že... A nie, však s Nihilom sme sa včera bavili počas Nintendo Streamu. Je to tak, že Nihilus tu bol. I guess. Čím sa tu zabýváš? A little bit of this and a little bit of that. To si mi toho povedal, no. I'm a close friend of some of the family around here. Ja tu byl taký kolibrík, ja viem. Ja viem, že me up with this great room. Kachino. Yeah, I've heard the name. Not sure why he'd send you to me. Is he helping out with room service or something? No to ti teda nekúpim, na čo sa. Bol si tu dobrovoľne, ja som ťa tu za ušiska nedržal. Yeah, bye. Ty vole, ale ja som z neho absolútne nič nedostal. To čo bol za trápny rozhovor? Ja len asi potrebujem nejakú špinu, čo? Good to see you again. Hope you're winning some money. Kámo, však ale ja nemám vôbec nič. O čom s ním pokecať? Kachino. Yeah, I've heard the name. Not sure why he'd send you to me. Is he helping out with room service or something? No ty vole. OK, tak asi najskôr za tým druhým týpkom v tom prípade. Pretože z tohto som nedostal absolútne, že nič. Držel, ja to videl. Čo kto držal? Čo kto držal a čo si videl? Ujíha. Kámo, to čo si robil jatky? Tuto v kuchyni. Grillovaná kúdlánka. Kukuřice. A z čoho je toľko krví? Jestli na nej potrebuješ špínu, ukáž mu péro. To nebudem robiť. No. No, I don't think so. Kámo, čo sa tu udialo v tejto kuchyni, pána boha? Prečo si tu aspoň nepoupratoval trošku? No ak si tu včera držal, na čo sa včera držal za uši, aby musel koukať, to som nerobil, to sú ohováračky obyčajné. You've been in Lucky 38? You meet the overboss in there? Môžem ísť stadiaľ to. Spodních podlaží. No, ale čo som tým dosiahol? Kámo, ja mám kľúč od všetkého. Jak je to možné? Zamčeno, nejtežší. Hlavne tu je týpek druhý, s ktorým mám pokecať. Čo sa mi celkom hodí, že som si našiel takúto skratku. Leave me alone. Co tu deláš? I don't see how that's your business. I'm just a guest here, having a little fun. Ten malý riadny frňák doma, ty vole, má. Kachino? Kachino what? Are you kidding me? He must be trying to get me killed. Promluvíme si o niečom iném. Povedz mi, co sa stalo tej prostitútce. Oh, man. I don't even like to think about it.
All that goddamn blood. It was just in the hotel like any other night. I took some chems with the girl I was with, but I never black out. I did this time, though. Next thing I knew, I woke up, she was lying next to me, stabbed dead. There was a knife next to the bed, and I was covered in her blood. Víš, odkud byl ten nůž? I keep a little switchblade tucked away with me. You never know when you might find some trouble. All right. That night, mostly buff out. I like to cut it with a little bit of jet and wash it down with some whiskey. That was my standard Saturday night. To vypadá ako dosť na to, aby si celou noc nepamatoval. What? Yeah, you're right. I wonder what was up with that. No niečo som zistil. S veľkým salem, nebo skúste nájsť dôkazy očistetého. What do you want? Môžem si pokecať ešte aj s tým o tom Kačínovi. Ale neviem, či to chcem hovoriť. Chci Kačínovi pomôcť prekaziť plány šéfu, keď on spolupracuje so šéfmi. Mám to dať, alebo to nemám dať? Saveol som to, tak prečo nie? Yeah? Well, fuck that. The bosses have my number and I'm a company man while they got the goods on me. Jestli mi nepomôžeš, nahlasím to, co tady děláš. RNK. More power to you if you can, but keep me out of it. I've been doing business with Big Saw, so he's going to be your man. Vieš čo? You again. Make it quick. Skúsime aj toto. Great. So I'm fucked either way. I guess I don't have any choice but to help you. Just try not to get me killed here. Hele, tak co mi řekneš o těch zbraních, co mají omertové? They're keeping them in a little utility section down off the basement. I don't know what they're arming themselves for, but I know it isn't for the good of mankind. Jak dostávaš ti zbraně na strip? I'm pretty proud of myself. It's a stroke of genius if I could be so modest. The whole arrangement starts with an old buddy of mine in the Republic. He's responsible for packing and shipping supplies to the NCR on the Strip. He marks some containers as food and medical and packs them with guns and other shit. From there, it took just a couple of greased palms to get someone to let me carry back a container or two out of every shipment. Easy as pie. Tie trate sú aj jednoduché, aj komplikované a striedajú sa. Co môžeme udělat, abychom ty zbraně zničili? As a little pet project, I've been making some thermite. Thermite burns as hot as the devil's asshole and can melt through just about anything. I've been keeping it so if the family betrays me, I can hopefully do some damage before I end up dead or in jail. Jestli ten termit nenastražíš sám, řeknu šéfom o tvých plánech. Oh. Hey, fuck you. Alright, I'll place the fucking thermite myself. You get out of the casino for a bit. I'll take care of it while you're gone. Dobre, tak to by sme mali vybavené, si myslím. Ale ešte toho Cladena by som potreboval. Hey you, fuck you. Čo, rezeň? What? Tower on the strip, the one you can see for miles. I hear it ain't sealed up no more. By the way, čo tieto dvere? Nemajú tu zbrane náhodou nejaké? Na to potrebujeme 100. Aha. Ale dal by som si časák a bolo by to v pohode, že? Oli tu behá, že mamička. Čo s tým Kledenom? To určite niečo bolo treba nájsť. V tomto jeho krybe, aby som s ním dokonale pokecal. U Kledena stráviš dosť času? Tak mi to rovno povedz, nech nemusím. Povedz mi, čo hľadám vlastne. Nech to nemusím toľko hľadať. Čo? Povieš mi? No vidím, že tu sa diali nejaké jatky, ale neúplne viem, že čo s tým. Kombice. Takže trouba. Ty si trouba, výbojka. RP okamžite to na mňa vybal.
Ledničku už som pozeral. No, tuto definitívne vyzerá, že sa niečo udialo. Restrooms, tu som ešte nebol. Kufr. Predváleční odev. Prázdna láhev, Sansa parili, to nebudem brať, lebo by to bolo kradnutie a to mi za to nestojí. Tyvo, čo tu vystrájalo, chlapčisko? Ja si te vychutnávam. No, a ja si to nevychutnávam, takže... takže by si s tým mohol skončiť a rovno mi povedať, čo hľadám. Ideálne, čo hľadám a kde to nájdem. Ale aj čo hľadám sa zatiaľ uspokojím. No, som hodil moč. Ok, v pokoji za skriň je jeho denník za skriňou. Shit. Tu má save, ktorý som si doteraz nevšimol. Jeho vidieť ale len kousek. Myslíš ten safe, alebo normálny denník by som tu niekde mal vidieť? Lebo denník tu nevidím. Za žiadnou skriňou. Buzz meetingu na meeting, 2 minúty tu vždy vydržím a zrazu 10:30 sage. Je 10:30, kámo. Zatiaľ je iba 10:30. On spí, to si určite nevšimne, že ho vykrádam. Tu nie sme v Kingdom Come Deliverance. To počujú z vedľajšej miestnosti, že im to tu lootuješ. Fuck my life. Čau, Mitáno, nazdar, nazdar. Vrahový pásky. Tak, no ukáž sa. Konečne hráme niečo normálne, neverím. Dobré ráno, Riďoková sníček. Taktiež krásne ráno všetkým svetkom cudzovým. Má ranný meetingoš. Zdržaloš. Tak to vyzerá. Ty nahrávky obsahujú hrúzo, strašné zvuky, vražda, násilie. Slyšet, jak Klenden znásilňuje ženy a poté zvuky brutálnych a zvířecích vražd. Well, well, well. Okay, let's talk, Beach Boy. Hey there. Good to see you again. Hope you're winning some money in here. Myslím, že na úřadech by si radi poslechli týhle nahrávky, ktoré si menial ve svém trezoru. I think I should kill you before you have a chance to show those tapes to anyone. What do I have to lose? Ty nahrávky nedostaneš, ale když odejdeš a už sa nikdy nevrátiš, zůstanou u mne v bezpečí. I guess you've made your choice then. Time to die. Trouble. Nech sa páči. Veronika. Let's go. Čo je, bráško? Čo je? Čo je? Už ma nezabíjaš? Už si to rozmyslel? Skúsil to, nevadí. Tríštivý granát. Nie je niečo, čo potrebujem, ale v pohode. No Klenovo bylo postaráno, už nebude pomáhať do Merte, měli by sme informovať Kačína. Čičink. Hotový quest. No, pekne sme sa cez to prekecali, plus Veronika urobila zvyšok, takže celkom úspešne. To vyzerá, že nám zostane už iba posledná časť questu pre kývalka. Počkej, ale som chcel skočiť za oným, za Kačínom. Keby som tak vedel, kde sa akurát nachádza. Be sure to check out the courtyard. Some of the hottest asses in New Vegas shaking out there. Kde by mohol byť Kačíno, čo myslíte? Nebol náhodou tuto? No tuto posedával, že?
No, pozrime ho. Veronika je silná žena, tomu ver. Hey, what can I do for you? Čau, Petr. Nazdar, nazdar. You better get outside for a little bit. I'm sure they're gonna look for the infamous courier when things go to hell. Hey, what can I do for you? All right. O Clendona je postaráno. Oh, is that so? Well, I can't say that I'm sad to see that fucker gone. Aký bude ďalší krok pri máčení plánu, šéfa? Počkaj, to ešte nie je hotovo. Now we cut off the head of the serpent. Big Saul and Nero have to die. Mimochodem, až ti dojdou Fallouty, tak Wasteland 2 3 sú super. Už v jednice topím 30. hodinu. Počkaj, ty hráš Wasteland jednotku, hej? Pána Boha, to je z ktorého roku hra? Z 84. Alebo možno kecam, a nie je až tak strašne stará, ale to je extrémne stará gamesa. As long as they're alive, they can start up their plans again. All you've managed to do is stall them. I guarantee you they have... Wasteland 2 by som niekedy dal možno, no. They're a little bit upset about what's been done to muck up their plans. They tasked me to find out who's responsible. There isn't gonna be another chance to get both of them together in the same room. I'll slip you a gun, and we can take them out. Ode mňa to budú čekať, môžeš to udelať ty a prekvapiť je. Alright, I'll take care of them. Just give me the word when to start shooting. Kámo, všetko za mňa robia ostatní. Wasteland 3 má dobrého ducha, ale nejako ma to nechytilo. Mňa tiež nezaujala Wasteland 3 z toho, čo som videl, nehral som ju. Dnes je presne počasie na hranie nejakej old gamesy, to je upršané počko. No podľa jedničky je Fallout a 2 a 3 zase nechci žiť, že navazujú, ale prípadá mi to na Fallout 6, jen sa to jmenuje inak. I guess, no. When they're gone, I'm gonna run this joint. Don't worry, I'll take care of this place. Dobre. Poďme sa postarať do tých šéfy. Hurry and get ready. I'll be waiting for you there when you're ready. No a ja rovno idem s tebou, bráško. Krasotínka. I hope my dad doesn't find out how much money those hookers cost me. Zase nemám ani jeden gun so sebou ináč. Kokos, ale mohol by sa aj pobehnúť trošku, bráško, nebudem klamať. Ešte ťa Veronika vyblokuje. Oh shit. Sú aj týpci nejakí. A to je veľký sál. Nero. Let's have some words. Take a seat on the couch so we can get to talking. Vieš o tom, že oni ťa možno počujú? OK. Čakaj, čo? Som si myslel, že veľký sál je ako môj kompanion potenciálny. Take a seat on the couch, please. Please have a seat. Let's have a bit of a powwow. So I assume you know why we called you here. Netuším. Well, you've been a real thorn in our side. We've got business plans. You set us back a little bit, I'll admit that. However, we wanted you to know that nothing you did made a shit bit of difference, and you're going to die of failure. Ešte ťa požiadam o poslední vec, řekneš mi o tom svém plánu víc. Are you shitting me? You didn't even know what the plan was. Yeah. As a last request, I guess we can give you that courtesy. Mne neprišiel Wasteland meh, ale prvá polovica mi prišla podstatne lepšia ako druhá polovica, neviem prečo. Tí roboti mi tam vadili, kým som sa bil s kultistami a s banditami a tak ma to extrémne bavilo. Povedz mi tedy o tom svojom plánu. Caesar asked us to provide a distraction on the strip, so when he gives the word, we're gonna launch an all-out assault on the strip.
First, we're gonna blow the embassy. Then we're gonna use soldiers to kill every last motherfucker on the strip. Then we'll run this joint. That'll teach Not at Home what can go on while he sits in his fucking ivory tower lording down from on high. Nero by nic takového neříkal, když mě presvedčoval, že tě mám zlikvidovat. The fuck? I knew there had to be someone higher up helping you. Nero, you backstabbing, two-timing motherfucker. I knew this day would come. I'm in! I'm out of here. Hey! You like that? No, come on, Nero, lahni už. Kámo mi zabil kačína, boha. Not great, že kačíno lahol. Budeme asi potrebovať resurektnúť kačína, mám taký dojem. Nepríjemná vec sa mu stala totižto. Ale quest je dokončený a kačína teoreticky nepotrebujeme. Lebo quest je hotový. Tak who cares, že tu kačíno zažval aj tak. Každopádne, jak ich chcel zabiť, keď nezvládol ani Nera. Proste to Nero vyriešil. No to už sa nedozvieme. Quest je definitívne hotový tak či tak. No a získal som kľúče, ale na čo mi sú predválečné peníze? A nemajú tu ani trezor, ani nič. Fakt? Nič poriadne. To je oprus. No, well. Stále platí, že sme hotoví. Tak tí roboti sú pak dosť drsní, no. Teď jdu na letiště a tam je... What the fuck? Tam je armáda jak z klonových válek, jsem obložený bazukama, co to jede? Nice. I got kicked out of Ultralux the other day. Man, that place gives me the fucking freaks. No sú drsní, ale serie ťa to, vieš, jak proste na každom kroku robot vydržia strašne veľa, síce ich vyplieskáš, ale aj tak. Proste sa to zbytočne naťahuje s tými robotmi. Dobre, zbraň mi dúfam vrátite, teraz keď už odchádzam. Pistol ráže 22 s tlmičem pridáno, ale ja nechcem pistoly ráže 22 s tlmičem, na čo mi je? Stačí moja Gaussovka. Ježiš, ja furt výjdem odtiaľ ťažší a ťažší. Odvšadiaľ. A to ja neberiem nič, čo by niečo vážilo. Kde sa furt zbierajú tieto pištole a podobné veci? Aj trieštivé granáty som zobral, to je vlastne pravda. Upilovaná brokovnica, to tu mám na čo? Tak, dobrý. Dobre, a kecálek je kde? Či kýválek, či jak sa volá? Úkoly... Počkaj. Heslo veľký osala. Táta je doma. Nice. Neviem, na čo by mi to bolo, ale v poriadku. Kývalek je tu. Ja som si nie celkom istý. Hej, tu je kývalek. Okay. Tak Tactics je me od zhora dolu. Byla to na svoji dobu celkem uchádzající hra, kde by tomu nedali tú nálepku Falloutu. Tak Fallout bol cool v tej dobe, vieš ako. Tak. Plánoval zničiť strip, takže sú ti zráci mŕtví. Wow! That is amazing! Patensen, prvý sub dnešného dňa, áno, prvý, ďakujem krásne za 31. mesiac. The cons are just... they're a dirty people. They live in tents like animals, and they're very rude. They've been kicked around a lot, but no one's finished them off. Not yet, anyway. Jak to, že z chány zamávali? They were one of the tribes the three families pushed out of Vegas. Chce to viac sebou predsudza? Chceš s tým niečo spraviť, hrozienko? Ja s tým asi nič nespravím. But they kept
being so obnoxious, the NCR had to kill a whole bunch more of them. So then, they settled at Red Rock Canyon. There's just no getting rid of them. Tohle, nebo minulý rok jsem taktik zapl a byl jsem strašně překvapený, jak špatně to vypadá, ovládá se to. Ale však ovládá se to rovnako jako jednotka alebo dvojka, nie? Just to being poor and sub. Však rozhodne nejakých 20 subov, nie? Hrozienko, čo si jak. Ty určite nie si chudobný. Ja by som aj doprial, ale nie z čo. Chápem, no máš rodinu predsa len. Potrebuj skány stráviť trochu víc času. Anything else I can help with? Sorry if that was Dobre, takže potrebujem skočiť za chánmi. A cháni sú... Místní mapa... Cháni sú tu. Ideme odtiaľto. Má to vanaby 3D modely, ktorí vôbec nezestárli. Dobre, že to sa stáva niektorým hrám. A mne padla hra práve. Well... It's unlucky. Nevadí, zapneme si ju znovu. Nestalo sa to prvýkrát predsa len. Ale prvýkrát sa dostalo dneska. Ja ani neviem, prečo som prestal hrať ten Fallout. Celkom príjemne sa to hrá. Tie questy sú fajn, dobre to odsýpa. Asi kvôli tomu som to prestal hrať, pretože naposledy, čo som to hral, tak na to bolo strašne málo divákov. Som si dal 2-mesačnú prestávku, vidíme, jak to bude dneska, keď sa pozriem do štatistík. Si to nebude hit paráda, lebo DDG hra. Trebík, ty to strašne nemáš rád, tie pozdapá. A pritom v pohode gavesi. Ale ja viem, no, nie je to Slay the Spire. No sa to človek taký prežere. Hral som to aj celkom dosť, no. Jeden čas som to hral celkom dosť. Tak, ja som chcel fast travel sem. A odtiaľ bude slow travel. Trebík bude rád, že to není futbal manažer. Trebík ani neprskal na futbalového manažéra. Prečo ich mlátiš pestiami, by the way? Veronika, tu nemáš nič iné? Ako narobili s nimi poriadok, ale fakt by si mohla používať niečo super. Čo máš za zbraň vôbec? Vieš čo, používaj zbraň na diaľku. Pistole 10 mm. Energopies, no vidíš to. Ono to možno použila aj doteraz, že? Len ja som si to kinda neuvedomil. Tam sú ešte nejakí nepriatelia, že by sme ich išli poriešiť. Ako za radioaktívna pumpa, no to má poser. Dobre, striekačku schováme. Musíme vyťahovať, radiáciu nepotrebujeme. Pozdapo je top topov. Mitáno to má rád, Trebík to zase neznáša. Ale vzhľadom na to, že Trebík na tento stream chodí tak 100-krát viacej ako Mitáno, by som asi skôr mal caterovať Trebíkovi ako Mitánovi, ale občas nejaké to pozdapo nezaškodí. Kámo, čo to tam je? Pozrite sa. Vidíte to? Čo to je? To sú gekoni nejaký špeciálny? No, ježišmar, to som nechcel, pardon. Dobre, takže som ich naagroval rovno. OK, get wrecked. Vybavené. Náhodou som vystrelil, no. Čo je hento tam? Aha. Asi som našiel tých chánov, že? Ale zrejme to tadiaľ to bude musieť nejak obísť. Mám taký dojem. Zrejme to tu nejak bude musieť obísť, lebo ináč sa tam asi nedostanem. Krížom cez ten kopec to zrejme nepôjde. Ešte niekto tu potrebuje vysvetliť, že mám silné argumenty v ruke práve. Je tu nejaký enemy. A tak nemusím zavražiť každého jedného nepriateľa, čo tu je. Tak ja mám na Football Manager 2019 nejakých 450 hodín, takže mne tá hra nevadí. Sice teda asi 400 hodín nahral bratr, ale ja to taky trošku hral.
Ja tiež som strašne veľa hral niektorého Football Managera, ale už neviem ani ktorý ročník. Som videl, jak to hral Spiffing Brit s takou pistolkou. Udial apokalypsu z najväčšieho bossa dal na 3 rány z dálky, kdy na neho ani nemohla agro. No sú určite DLCčkové OP zbrane, ale DLCčka hrať nebudem. Na DLCčka serem. Toho klasického CSM, to bola bomba, to som nehral. Toho Czech Soccer Managera, alebo ako sa to volá, ale bolo to tu spomínané. DLCčka nie sú pistole moc silné. A nejaké zbrane tam budú určite, ktoré sú úplne fucking OP. Čo je to predo mnou? Prečo idem opačným smerom? Samé otázky, žiadne odpovede. Tam je nejaké mestečko. Ja to schovám úplne zbytočne, to nosím vyťahnuté. Tak Spiffing Breed má ve zvyku si nájsť cestičku, jak hrubák nód a vytvoří doupí zbrane. Ja vôbec neviem, kto je Spiffing Breed, ty kokos. Si teraz pripadám medzi vami, akoby som bol super normík, čo spinká pod kameňom. No práve si mi to potvrdil, takže sa nečuduj. Čo som ti zase potvrdil, kurva? Ja neviem, čo potvrdzujem. Neviem, o čom sa rozprávame. Môžeme sa rozprávať o veciach, ktorým rozumiem. Môžem udávať tón diskusie? No, I don't think so. OK, nevadí. Nevadí. Kecajme o veciach, o ktorých nič neviem. Tak to vôbec nevíš, jak hrať hry. Je to vidieť. O glob a nie je to tak správne. Nie je to to, čo odo mňa očakávaš. Že budem hrať hru spôsobom, akým sa hrať nemá. A ideálne ju ešte aj dohrám. Sice väčšinou nie, ale skúšať to môžem. Toto sú už nejaké kánske obydlia, to je fajn. Kokos Veronika, kam bežíš? Pozerajte na ten people sprint, čo tam hodila Veronika. Kam si sa rozbehla? Aj ona beží za mnou, ok, už mi je to jasné. Na to má Čekyho. Ale Čeky nemá dobrý gameplay, vieš čo. Ja, aj keď som clueless, tak ten gameplay vie byť zábavný. Hlavne, keď vidím ten potenciál, ak chytím ho za pačesy, tak to potom ide. Musíš si prečítať koment vyššie na tému, prečo tu už nie som toľko a nepíšem. Napíš mi to ešte raz. Napíš mi to prosím ťa ešte raz. Buď tej lásky. Tyjo, ale ja tu mám ísť za nejakým konkrétnym chánom. Počkaj, ja už som za ním akože bol, hej. Ne, treba s nejakým šéf chánom pokecať. Počkaj, ja to možno viem. Kámo, občas sa mi scrolluje, občas sa mi nescrolluje. To sú veci, čo? Čeky je fakt tragédie, ja sa k nemu dostal skrz YouTube videa, ale ten gameplay je pain. A tak na gameplay máš iných streamerov predsa len, ktorých je sranda sledovať. Keď chceš vidieť každú novú hru, tak môžeš pozerať Spacea, alebo Patrika. I can tell you they're a bunch of big dumb jerks with no appreciation for art. Alebo, no mňa úplne nie. Tento normík, čo nepozná všetkých youtuberov sveta, no toto. Yeah, maybe you're right. Maybe I can find my true calling, someplace they'll appreciate my poetry. Someplace like the old Mormon fort, maybe. Do you think the followers of the apocalypse would take me? I remember all those books they brought us when they visited our tribe. Proste mu nečeš správy a proto sem tolik nechodí a jen lurkuje. No, to asi viacero ľudí. Ale ja sa fakt snažím, chat. Zase tak hardcore na tom nejsem, to je v pohode ako... Twitch treba tak normícky sledovať, vieš, ak nie je fanatický. Ten fanatizmus nikdy neprináša nič dobré. Nehľadne na to, že menovaní pánové mají trošku inačí fokus, typ her. Čo teba baví najviacej, Kolibrík? Stratégia asi nie? Na stratégie si sem došiel ku mne. Či sa mýlim? No si vravel, že Trebík je tu 100-krát viac, ja lurkujem tu často, ale už toľko nepíšem, lebo ma vynechávaš za...
OK. Čo je v pohode, však je tu toho dosť. A to, že si zrovna preskočil aj tú správu, mi to len potrebuje. OK, dobre, fair enough. Fair enough, sypem si virtuálny popol na hlavu, hej, moja chyba, OK, zhodli sme sa na tom. Budem snažiť sa lepšie na sebe pracovať, aj keď už na sebe pracujem. Čau Tatarák, nazdar, dobré ránečko. Minule som ťa spomínal, Tatarák, akorát som si nevedel spomenúť, ako sa voláš. Ja spíš takové stratégie simulátory, nice. Ja bych tu byl, i kdyby si čítal Malému pohádky, už som nad tým rozmýšľal, ináč, že by som urobil taký content. Proč tam nezajdeš, že nezistíš to? I don't know. I mean, I'd go myself, but what if they said no? The cons wouldn't take... Takže už aj ohováračky, people you. Čau, Ragník, že si zastavil. Bolo dobré mať ťa tu na chvíľku znova späť. Streamer niečo moje správy, ale snaží sa. Môžu sa ich na tebe zeptať. You do that? Thanks. I mean, I'd go myself, but what if they said no? Cry me a river. Ale sa budem pravidelne, verne nosím VIP badge, nice. A vieš čo? Ja to cením. Nothing really. Just trying to psych myself up to try my initiation. Again. Bravo. Oh, you heard that, huh? Okay, so, yeah, I was writing poetry. I know, it's not a very great con-like thing to do. The followers of the apocalypse came to our camp when I was a kid, and they brought a bunch of old books. I used to read pre-war poetry for hours. Ja proste zbožňujem týhle attention horse. Ja tomu do určitej miery rozumiem a do určitej miery tomu nerozumiem, lebo tiež som divák na Twitchi a série ma to, keď moje správy sú skipované. Série ma to, ale urazím sa za to? I don't think so. Možno k tomu streamerovi, čo nečíta moje správy, nechodím tak rád, ako k nejakému, čo číta všetky moje správy, ale ak má dobrý content, tak tam budem aj bez toho, aby ma čítal. To je prípad napríklad takého Arcade Bulla. K nemu chodím a on absolútne nečíta moje správy. Mám pocit, že skipne všetko, čo napíšem. Aj tak, ty kokos, bývam tam relatívne často. Po mesiaci som zapol PC a prvé, čo som urobil, bolo, že som zapol tento stream, tak si to vážim si to, Tatarák, vážim si to. A vieš, čo ti poviem? Poviem ti, že čo som o tebe hovoril. Hovoril som, že si mi požičal Tarkov a keď som mal, ja neviem, level 25, tak si ma mi posmieval, že mám málo kilov. To som hovoril a nemôžeš ani povedať, je to proste pravda. Liveoli mne pravidelne skipuje, tak dobre, ale jemu ten chat beží trošku rýchlejšie, ak sem veľa, ako napríklad tuto, vieš, jak. Boss ten chat vníma hodne pasívne, mi príde. Možno si len vyberá správy, ktoré je ochotné prečítať nahlas. Že si prečíta úplne všetko, ale nepríde mu to dôležité, vieš, že od väčšiny ľudí a tak číta iba to, čo mu príde ako content, alebo to, čo mu príde k veci, alebo ja neviem vôbec, aký má on myšlienkový proces ohľadom toho. A tiež sa tam občas stáva, teda na základe toho ono to spolu súvisí jedno s druhým, že ten chat občas ide celkom pomaly na počet divákov, ktorý sa tam nachádza. Troška, Pepeláv, no, lebo niekto tu akurát spomínal, vieš, ma to napadlo kvôli tomu, Tatarák, že niekto tu spomínal včera, tuším, alebo prečero možno, že keď hral Tarkov, takže mal proste na nejakom vysokom leveli úplne málo kilov, že proste furt zomiera, keď stretne nejaké PMCčko a hovorím, že to je presne môj experience, keď som nemal nahraté, že proste stretol som PMC a zomrel som, to bolo to, čo sa mi dialo. Tak ono záleží, jak moc sa zapojuješ do chatu a taký, jak moc chceš, aby zrovna na tebe streamer reagoval. No tak ako, hej, môžeš sa líškať tomu streamerovi tým, že píšeš veci, ktoré ten streamer chce prečítať, vieš, jak. Tuto pol, keď napríklad napíše, že vážim 105 kg Pepeláv, tak to sa mi hneď menej chce čítať, vieš, jak, keď ma proste trash talkuje.
Potom niektorí diváci sú prekvapení, že až tak veľmi sa mi vôbec nechce čítať ich správy, lebo prečítal som si posledné 3, zhodnotil som, že to nemá žiadnu výpovednú hodnotu, alebo že je to vyslovene sračka. A potom ďalšie už ani nečítam, už ani pre seba si to neprečítam, a oni sú potom prekvapení Pikachu face, prečo nečítam moje správy? No kámo, nehodí sa mi to do krámu, vieš, jak čítať správy. Však Cudzo, ten zhubol 3 kg a možno aj viacej, kámo, možno už ani 100 nemám dokonca. Mohol by mi tu niekto dať QRD na Tarkov? Je to niečo ako Daisy nebo Rust? Ani nie, kámo, je to taká celkom hardcore simulácia PMCčka, private military kontraktora, v nehostinných podmienkach, kde sa ťa každý snaží zastreliť a robíš tam nejaké objektívy, zbieraš veci. Možno to úplne nemá ďaleko od Daisy a od Rustu, ale je to určite väčší hardcore. Tomu rozumím, že si ti to nechce čítať, taková nepravda, ty přece vážiš minimálne 200 a to házne, však jemu stále David hovorí, že je jak električka. Proč není poezie ako u veľkých chánov? Takové pičovina, to stačí na vysvetlení, anebo spíš takhle, je to T3 simulátor. Ale nehral si ho, Trebík, nevieš to zhodnotiť. A hlavne sa snažíš psychicky nezrútiť, to je ďalšia vec. A potom to rage quitneš aj tak. A potom na ďalšiu sezónu si to rozohráš znova, lebo začiatky Vipeov v Tarkove sú neuveriteľná prdel. A po týždni to začína byť také isté, ako vtedy, keď si to rage quitol naposledy. Hlavne, co som videl u Tarkova, tak sa musíš hodne sústrediť na zvuky, což na streamy moc není. Ale títo svetlordi ako Ghost, alebo zo zahraničných, trebárs tento, aj Pestily, alebo neviem kto oni, ja neviem, mám pocit, že ani nepočúvali, alebo už majú zautomatizovaný mozog na to, aby počúvali aj počas toho, ako rozprávajú, pretože oni furt vedia všetko, odkiaľ prichádzajú zvuky. Tarkov seru, ale jestli budu mít čas v nedeli, tak si skúsim rozjesť Stalker Gamu, tak mi potom povedz, že to stojí za to, aby som to rozohral aj ja prípadne. Lebo na to pozerám už veľmi dlho. Yeah, well, I guess maybe I'm not. But what else can I do? Co to slyším, Borce zase naučil multitasking, ja tiež multitaskujem, kámo, furt. No ja si myslím, že už z toho mám poškodený mozog natrvalo. You would? I wrote this limerick the last time I went to Freeside. There once was a fellow called Garrett, whose sister she did love to bear it. She flashed it around all over town, so if you would screw her, beware it. I got kicked out of the Atomic Wrangler for that one. That's it. Teda to bylo opravdu něco. You liked it? Wow, you're the first one who ever did. Ja som práve narazil na kanál nejakého typka, co to hodne hral. Jak vypadá to fakt lit, akorát sa budú musieť naladiť na to, že to z tej hry delá dosť sandbox. Z toho tiež nie som až tak nadšený. Ale mal by som to asi nainštalovať. Mal by som urobiť viacero vecí, kámo. Mal by som nainštalovať Stalker Gamu a ponúknuť vám ju v hlasovaní. Mal by som rozbehnúť ten multistream, aby som streamoval aj na YouTube, ideálne aj na Kik a bohovie kam sa ešte dá streamovať. Zaraz nech proste streamujem pre širšie publikum. Mal by som urobiť viacero vecí a nespravil som nič v poslednej dobe z toho. Mal by si kúpiť homami, mal by som kúpiť homami, áno. A zahrať homami by som mal, true. Je veľa vecí, ktoré by som mal robiť a som si plne vedomý toho, že by som ich mal robiť a nerobím ich. A to sa týka iba streamu, to ešte nehovorím o real life. Dobre, a kde je tu nejaký vedúcko? Nejaký vedúcko týchto veľkých chánov sa tu nenachádza. Inak sú celkom friendly, pozri sa, ani po mne nestrieľajú. Proste outsider im príde do kempu a oni úplne chillujú. Môj kamarát hráva toho Stalkera, je tam milión modov. Či čo tam môžeš nainštalovať? Hej, viem, ja nie som veľký kamoš s modovaním, ale vraj je to celkom také, že bezrobotné. Oni ti rovno povedia, že čo treba a ty iba klikáš a inštaluješ zaraz, takže ani sranie s tým nie je. Je tu nejaký vedúci veľkých chánov? Samý iba veľký chán. A niekto, kto znie ako šéf veľkých chánov, tak tu ani nie je, čo?
Když jsem se já pokoušel multitasking, dopadlo to tak, že je rozdělané vše a udělané nic. No to sa tiež občas stáva. A nemusí za to nutne môcť iba multitasking. Ale aj to, že začínať veci je vždycky väčšia sranda ako dokončovať veci. Že všimli ste si to? Že je sranda začínať a dokončovať už moc nie. To vidno napríklad na mojich dohratých hrách za rok 2023. Ja mám problém už i začínať. To sa hovorí zase v cvičení v posielke, že začať je najťažšie. Well. Neprestať je tiež celkom ťažké. A Buba, každopádne, vítaj na streame. Vítaj. Keby si chcel podporiť nejakým tým zadarmo followom, urobil by si radosť takisto, ak sa tu nachádzajú nejakí diváci, ktorí tu ešte nemajú follow. Snažíme sa hitnúť 5000 followerov, urobíte mi veľkú radosť, keď si nejaký ten follow hodíte. Ale no sweat, keď sa vám nechce, nemusíte. Red Rock, laboratóř na výrobu drog. Kazen. Jak co? Někdy je těžší začít vůbec u složitých věcí, ale rozjet něco a vydržet je výzva, když nemáš vnitřní motivaci, což platí i o tom začátku. Veľmi sofistikované, áno, ale nedá sa nesúhlasiť. Set Graveyard Keeper Noises. Kámo, začal to byť pekelný grind a mám pocit, že už ani vás to nebavilo, ten Graveyard Keeper. Ja celkom ako snažím sa vnímať tie emócie ešte tu ohľadom toho a vidím, že keď to celé spomaluje ten záujem, že proste niekedy si poviem, že baví ma tá hra, stojí mi to za to, aby som v tom pokračoval. Občas si poviem, že áno, pretože mňa baví a občas si poviem, že ani mňa to nebaví až tak strašne moc, aby som proste išiel aj cez to, že divákov to prestáva baviť. Graveyard Keeper je fajn prvních pár hodín, pak je to šílený grindfest a to je kameň úrazu tej hry na streame. Že proste tie super grindovačky, načo? Proste to zaujímavé sme z tej hry videli, možno sme nepochopili príbeh a dokončili iba zo pár questov, ale aj tak to zaujímavé v zásade sme videli. Mám motiváciu na nepík, takže pápa, drž sa. No, užívaj víkend potom. Ale rád by som ten Punch Club rozohral. Predpokladám, že to bude z toho istého súdka. Zrejme to nedohrám tiež, ale tú gamesu by som si celkom dal. Tam sú fajtovačky, to by mohla byť sranda. Pracovná víkend, unlucky, no. We make the happy stuff. What do you need? Jet, Psycho? Punch Club 1 alebo 2? Asi 2, ale jednotka by bola v pohode. Nah, man, more like drug suppliers. Yeah, other folks sell them. Diane's mostly in charge of that. Guess I just had a natural talent for it. When I was a kid, these cats called the Followers of the Apocalypse came to our camp. Potom mám pár dní voľna, čo znamená pár dní? Máš 2 týždne, nie? Alebo čo? Diane had to head for business, so we teamed up. Ja musím vyčerpať ešte dovolenku. Dal som si dneska dovolenku, aj keď budem musieť asi zapnúť toho služobného kompa. Ale inak každý piatok by som už chcel. Nezapneš? Zapnem, Poppy, zapnem. Potrebujem pozrieť góly, vieš, či tam náhodou nie je nejaký oný. Ja som to včera odoslal, tie góly, ale predsa len do toho ešte pozriem pre istotu. Ja mám tiež voľno. Dobre pre teba. Their family, you dig? They've always looked out for us, made sure dovolenka, takže nie koniec v púl. Vieš, ako to už sa neodvíja od toho, či mám dovolenku alebo nemám dovolenku, pretože vypínam o pol kvôli rodine, aby som sa mohol venovať, aby som mohol nakrmiť dieťa, aby som prípadne skočil pre obed, ak nemáme navarené a tak ďalej. Mám proste irele povinnosti. Aj keby som full time streamoval, tak pravdepodobne to robím tak, že o 11:30 to vypnem, zapnem sa znova o 12:30 o hodinku, keď sa, alebo o 1:00, keď sa najem, keď dieťa je už vonku a tak ďalej, vieš, jak. Tá gama je v tomhle maličku podobná, tam taký musíš trochu pograndiť veci, aby našiel a pak si opravil gear, ale tam to vyvažuje to, že tá hra je hrozne dynamická a furt sa tam niečo deje, což mne práve hrozne láka, ty frakce, jak tam fungujú.
Deje sa tam strašne moc random veci. To je cool, ja to nemám takto naštudované Nihilus, mňa to láka len ako idea, pritom o tej hre prakticky nič neviem. Keby som to začal študovať, tak je dosť dobre možné, že v pondelok máte povinnú stalker gamu, že už sa od toho neodlepím, vieš. Ale stále to beriem tak, že je to jeden z tých kontentov, ktoré určite chcem hitnúť, ako ho mám, tiež z toho istého súdka. A predpokladám, že to bude akože celkom success aj divácky. Ti pošlu ide, neposielaj mi, lebo hovorím, že to v momente budem inštalovať. Radšej si to ponechám a budem to tiskať pred sebou a možno bude pribúdať ešte ďalší content a tak ďalej. A potom, keď príde kríza a nebudem vedieť čo, tak potom sa do toho pustím. Do Discordy ako pošli. Keď veľmi chceš, tak pošli. A možno keď veľmi nebudem chcieť, tak si to nepozriem. Teba niečo ako Designal a VTTG nebaví? Alebo skúšal si to už? Kámo, ja neviem. Neviem, čo... Designal je nejaká hororovka, že? Ja, Welcome to the Game, no jasné. To je z toho súdka, to je od toho Adama. Tieto hry. Láka ma to, neskúšal som, neviem, či by sa mi to páčilo na streame. Výborný je Stalker mod do Daisy. No, Daisy vlastním, už asi tak odkedy bolo v Early Alpha, keď to ešte robilo bratislavské štúdio. A hral som 4 hodiny Daisy a nikdy viacej som ho nezapol potom. Kto je Jerry? The other dudes call him Jerry the Punk. That's kind of harsh, though. I think he's just a sensitive soul that needs some love. He's usually down around the proving ground if you want to say yo. A co máš na prodej, to ma nezaujíma. Máš li slušné vybavenie, napadlo ti niekdy, že by mohla vyrábať víc užitečných chemikálií? What do you mean helpful? My stuff already makes people feel grudalicious. Akože hej, tam je toho strašne veľa, čo treba. No s tým by mi asi pomohol Twitchet, že jo. No tam by som sa spoliehal na vás. Oh, you're right. I should start a side project making meds to keep my aura clean. Nice. Jak jde výroba léku? Already on it. I whipped up a few stim packs already. But if you've got any more recipes, I'll take them. Well, nemám, no. A ty, Diana, čo tu predávaš drogy, kámo, ty vyzeráš, že keby si brala drogy celý život. Jak si to obliekala? You're not one of my regulars. What do you want? We keep the great cons from falling apart, essentially. Jack manufactures the chems. I organize the runners and the shipments. We're supplying things people want in exchange for things our tribe needs. Don't judge us. We make regular shipments to a lot of settlements around the Mojave. A lot of our business comes from the fiends lately. Personally, I think they're kind of creepy, but Papa likes the fact they get all hopped up on Psycho and harass the NCR patrols. Like... Yeah, you made a pretty good argument. We'll keep it small for now, but if it turns a profit, we might... Nice. A tak urobil som aspoň niečo dobré s nimi. Neviem, stačí mi to týchto veľkých chánok? To, čo som už teraz spravil. Či majú tu ešte nejakého lídra, s ktorým by som si definitívne mal pokecať, lebo mi dá nejaký quest. To by som rád vedel. Jeskyní houba. Majú tu samý FED, kámo. Tvrdia, že vyrábajú aj lieky, ale v skutočnosti je to tu samý FED. A to moderného lekára si beriem, len aby ste vedeli. To je môj nyní. Questu je tam víc? A za kým mám ísť, lebo nemám ani žiadny navádzač, ktorý by mi ukázal, že ku komu konkrétne sa mám vydať. Je tu ten pankáč, toho som viac menej poriešil. Za šéfem veľká budova. No a videl som tu samé malé budovy. On v tom jednom baráku je šéf. OK, fair enough. A ktorým smerom to je? To je asi tady alebo doprava. Tuto k tým centrálnejším budovám, že jo? Veľká budova. Nie je to náhodou hentadiaľ hore kopcom niekde, alebo čo? Alebo hore na kopci, alebo tak? Plánuješ Starfield? Vôbec, kámo. Starfield ide mimo mňa. Tam sú tiež nejaké baráky, aj tu sú nejaké baráky. A tak on nebude mať hneď prvú budovu proste
pred všetkým. To som neznášal na New Vegas, že pokiaľ myslíš jednu postavu, tak ti nemusí pokračovať hra, lebo nemáš quest, alebo čo ja viem čo. No ako keby som nedokončil nejaký vedľajšak, asi bez toho budem žiť, keďže mám level 25 a už by som v pohode vedel tú hru dokončiť, kebyže sa vrhnem na hlavné questy. Takže actually to nie je až taký problém. Ja, ono to musí byť niekde tadiaľ, to a mňa tam akože vedie quest marker, že to vyzerá ako jeho budova. To sú tiež ešte nejakí týpci, to ste iba veľký cháni, alebo aj nejaké quest postavy. Veľký chán. Teba nejak trase. OK. Mne Starfield strašne rýchle znudil a nechci sa do tej hry nutiť. No hej no, ja viem, že by ma to nudilo, kámo. Nemám rád úplne open worldy. Sú výnimky, ako napríklad tento New Vegas, že som ochotný to tolerovať. Kde netrávim až tak veľa času pobehovaním a proste stále len strieľaním dokola. Regis, Papáchán, Karl. OK. Kámo, to máš riadny stagečisko pred sebou. So the cub enters the wolf's den. What do you want, cub? Môžeš mi žiť nieco o svém lídu. You want to hear the story of the great Khans? It's a long one, full of honor, glory, and betrayal. We have suffered, but we will regain our glory. Možno by si mi mohol žiť skrácenou verzii. In a hurry, are you? Very well, then. The great Khans came east, out of the NCR 14 years ago. We ruled the wastes then, and called no man master. But we underestimated the families of the Strip, and they drove us back to Bitter Springs, where we remained until the NCR arrived and drove us here. Rodina podarilo poraziť vás. They allied with Mr. House, the self-proclaimed master of New Vegas. He supported them with the resources of New Vegas. Weapons, technology, caps. They were better equipped, and we could not stand against them. When the NCR came to the Mojave, we thought they would be easy pickings. We raided their caravans, their towns, their camps. They couldn't stop us. At least that's what we thought. They tracked us to Bitter Springs and surrounded us. When our children, our sick and old, fled through a nearby pass, the NCR gunned them down. To sa RNK nepodobá, takový rozkaz by tam nikto nedal. Oh, they claimed it was a miscommunication, but tell that to those who saw our families butchered. Tell it to the survivors who were banished here. Vieš, som tak premýšľam, promluvme si o niečom iném. Co si zač? You march all the way out to Red Rock Canyon, enter my home as bold as you please, and you have no idea who I am? You've got guts. Konečne dobrý hlas? Má tiež počúvam, že dobrý hlas. Má taký počúvateľný. I am the chief of the great Khans. The Khan of Khans, if you like. This is my tribe, and these are my people. Naschledanou. Som čakal, že mi dá aspoň nejaký quest, alebo čo? I haven't seen you before. What brings you to the great Khans? Papa is one of the best leaders the Khans have ever had. He's kept us together through all of our hardships, ever since we left California. Bitter Springs changed him, though. He started to really hate the NCR after the massacre. And sometimes I worry that's poisoned his mind. Co myslel tým, že Papa Chánovi otravuje mozek nenávisť? Nothing. Forget about it. I shouldn't be talking about this with an outsider. That's a complicated question. They've done horrible things to our people, to be sure, and I've gladly killed many of their soldiers in battle. But I can't bring myself to hate them the way Papa does. Things would damn sure be better for us if they were in charge than Caesar. Takže kdyby stál na čele kmene ty, bojoval by z RNK proti Cezarovi, kdyby zbylo to požádan. I suppose if asked I would, but that's a moot point because Papa's in charge now, and he's not going anywhere. Co má s hubou, ty vole, tiež kúkam. Name's Regis. I'm Papa Khan's advisor and right-hand man. I'm also the chief enforcer of the tribe's laws, so watch your behavior. Until... Dobre, a čo ty, Karl? Greetings in the name of Kaiser. Aha. To som tušil ináč. Že máme tu prísluhovača RNK a máme tu prísluhovača Cezara.
They're a tribe of fine warriors with many proud traditions and a glorious history. They will be worthy additions to the Legion. My name is Carl. Glorious Caesar has sent me as an emissary to the great Khans as a token of our alliance. In exchange for great Caesar's promise of all the lands west of New Vegas, the Khans have agreed to fight alongside the Legion when the time comes. Jaká je tvoja role v Cezarovej légii? I am one of the Frumentari. It is my duty to scout the waste in Caesar's name and make contact with any tribes that might serve a useful purpose. You might say I'm somewhere between a scout and an ambassador. I'm assigned here as part of the alliance between the Legion and the Great Khans. Co chce Legia od Veľkých Chánov? Though they have been cruelly oppressed by the NCR, the Khans remain great warriors. The Legion is honored to have such allies in battle. Speak. Dobre, ale ja potrebujem nejaký quest. Potrebujem, aby ma niekto poslal niečo robiť. Ah, you're back. What else do you need? Chci požiadať Veľké Chány, aby zrušili svoje spojenectví s Cezarovou legií. Have you now? Well, you're a bold one, I'll give you that. But why should I do this for you? Cezar tie jenom využíva, ve skutočnosti mu na Veľkých Chánech nezáleží. Opravdu si myslíš, že Cezar obnoví zášlou slávu tvého kmene? Budou z vás otroci, pretože Erenka je lepší nadejí pro dlhodobou stabilitu v tejto oblasti, ne Cezar? Ako to Erenka by som ako argument pre neho veľmi nemusel vyťahovať, lebo viem, že ich neznáša. Doesn't he? Caesar's representative tells a different tale. The glory of the great Khans will be restored, and once the NCR is pushed back to California, all the land from here to the Colorado will be ours. I won't hear any more talk against Caesar or his alliance. The great Khans will answer Caesar's call to war, and the NCR will pay for their crimes. To je na hovno. Something else you wanted? Ty mi s tým asi veľmi nepomôžeš, jak tak na to pozerám. Čo keby som vás všetkých postrieľal? Čo by ste na to povedali? Ako ste celkom friendly, to vám hovorí ku prospechu. Ah, you're back. No, ten sa už so mnou o tom nebude baviť. Neviem, či som vybral teraz nevhodnú dialogovú možnosť. Víš čo? Skúsme sa mu trošku pošpárať vo vrecku. Ešte kukanica, to rýchly save tu mám predtým, ako som sa s nimi púšťal do dialógu. Nemá nič zaujímavé. Myslím, že niekde je možnosť získať quest na presvedčení jeho širšej rodiny. A to by som jak akože mohol získať. Máš tu niekde širšiu rodinu? Bre? Žiadnu širšiu rodinu tu nevidím. Not now, I'm busy. Títo so mnou kecať nebudú. No toto sú randomáci. Myslím, že tam musíš buď udelať nejaké questy proti drogové dílery, nebo nájsť denník ambasádora. No a pozeral som sa mu do vrecka a vo vrecku ho nemá. I heard you try to convince Papa Khan not to join with Caesar's Legion. I'd like to talk to you about that for a moment. Co máš na mysli? You want to convince Papa not to ally with Caesar, right? Trust me, you'll get nowhere just talking to him about it. He's fixated on restoring the glory of the great Khans, and he sees Caesar as the path to that restoration. Papa can be a stubborn man, but he's not a tyrant. He listens to his tribe, and to 4 voices in particular: me, Jack, Diane, and Melissa. If you can convince all of us that allying with Caesar is a bad idea, you might be able to sway him. Nesi už náhodou presvedčený vzhľadom k tomu, že vedeme tenhle rozhovor? I have my doubts about Caesar, yes, but I won't publicly go against Papa Khan based on nothing more than doubts. I've heard rumors that tribes who aligned with Caesar in the past were torn apart and reduced to slaves. Prove it, and I'll back you. Co by presvedčilo Jacka a Dianu, aby mňa podporili? You'd have to talk to them, but those two have been thick as thieves since they were kids. Convince one,
and the other will come around. Ah, Melissa. She's a bit of a dreamer. Last time she was in camp, Carl filled her head with stories of serving the Legion as a speculatore. Personally, I've never seen a woman in Legionnaire's armor, so I have my doubts. Tak jo, uvidím, jestli se mi podaří všechny presvědčit. Good. Oh, one more thing. Caesar's representative, Carl, has become fast friends with Pava. Carl's the one who has him so fixated on this alliance. You'll probably have an easier time of things if you can find a way to get him out of the picture. Jak by se mi to mohlo podařit? Carl talks prettily about the honor and nobility of the great Khans, but I suspect his actual opinion is less flattering. Maybe you could find something he wrote that expresses that opinion, or trick him into losing his cool in the longhouse right in front of Papa. Budu to mít na paměti. OK, tak ho poďme skúsiť vyprovokovať. Začneme rovno s provokáciou Karla. What more do you want? Je zvláštne, že si nepožiadal Chány o členství, aby im ukázal svoju oddanosť. Join? Oh, no, I simply couldn't. That is, I'm not worthy of such an honor. Válečník ve službách Cezara sa ale určite vyrovná aj najlepšímu bojovníkovi kmene. Of course I am. That is to say, Caesar has many fine warriors, and I wouldn't wish to compare them to the great Khans. Protože víš, že by pro ně to srovnání nedopadlo dobře. Enough! How dare you compare Caesar's finest to this tribe of savages? Kámo, to bolo jednoduché ho vyprovokovať. Scarcely a match for a legion recruit. To bolo fakt jednoduché. The burned man would leave their mightiest shitting themselves in terror. I would. That is... Zajímavý názor, Karle. Uvidíme, co na to řekne Papa. You motherless bastard. You'll pay for this. Great Khans, drive Caesar's dog out of our camp. If he's too kill him. Jakú rektáž dostal. Kámo, ešte ležal na zemi už mŕtvy. A ešte stále do jeho strieľali. So, you've been sucked into the decadence of the strip as well. No čo, Papa, jak sa máme? Zastrelil si kamoša práve. Ani o tom nepokecáme, kámo. Cold as brew. Dobre. Teba nebudem kompromitovať. Ty si mi pomohol totižto. Tak, to by sme mali. Dobre. S kým si potrebujeme ísť pokecať ďalej? Ach, tatínku. Presvedčte Melisu ať promluví proti Cezarovi. Kde tu máme najbližšieho dúda, s ktorým potrebujem pokecať? Místní mapa. Oni sú všetci niekde v prdelákove. Oni dvaja sú hentam, to mi je jasné. A tá čúza je niekde v prdeli, fakt. Fakt v prdeli. Ona je niekde úplne, že túto ďaleko. A potom tuto je ešte niekto. A tu som aspoň bol. Kotonvúdska zátoka. To strašne to dostal. Kokos, tak lacno som ho vyprovokoval. Normálne si nechal nachytať ako lacný. Jaj, toto je ale Cezarová zátoka, že? Ak sa nemýlim. Či? Nie som tu náhodou pri Cezarovom kempe, alebo dačo. Ale myslím, že asi aj som. Welcome to the cove. Hej, jasné, že som. Tuto sú doslova. Cezaristi. No ja som tuto mal nastúpiť na bárku, aby som pokecal s Cezarom. To mám jeden z questov. Ale však to má čas. K tomu sa neponáhlam. Aj keďže by som potreboval ísť už teraz. No, vyzerá to ale tak, že budem musieť, ty kokos. Vyzerá to tak, že budem musieť. Presvedčiť, že... Prečo ma to vedie sem? Pre Krista pána. Pre Kristove papuče. Prečo ma to vedie sem? Away. True to Kaisar. True to Kaisar. Nuž. Tak na to tam sa nebudeš.
Hledaj kríže ukrižované nahoře na kopci. Hej. Hen tam niekde, tuto po obvode. Alebo tuto niekde. Sa poďme pozrieť. Tuto by sa malo nejak dostať na ten kopec vzhľadom na to, že je tam aj toto. Měli by byť poblíž cesty, co si pamatují? Poblíž cesty. Akože tuto ďalej? Tadiaľ to? No tuto vidím kríž. Jo, aj tuto vidím kríž. Lenže ja som všetkých strieľal cestou, keď som tadiaľ to išiel prvýkrát. Krížovaný otrok. Sundat z kríže znamená je zabít. Tam nie sú asi žiadny, sa mi zdá. Na hentom kopečku. Žiadnych tam nevidím, no. Čo ty? Brášek. Hey. Anders. Please, help me. Kto ti to udelal? Legion caught me. Said this is the penalty for drug runners. Please, let me down. Please, for the love of God, let me down. Nasledanou. No. Jak ho mám dať dole? Ja počkaj. To bude asi cez ten kríž, že? Nejak. Jak ťa mám dať dole, bráško? To tam nemohla byť dialogová možnosť vesiť Andersa dole z kríža? Kúlkou. Nope. Nuž, toto nie je super intuitívne. Kulkou do hlavy. A Nihilus, prestaň. Prestaň s tvojou túžbou po krvi. Arpi, jak ho odtiaľ dám dole, povedz. Alebo Petr si mi, jak ho odtiaľ mám dať dole? To fakt musím zastreliť, alebo čo? To by som zvládol, ale... Hello. Ale to... Hello. Když ho sundáš, zemře. Psalo ti to u toho prvního kríže, ja ho nesundával. No však ani ho nemôžem sundať. Však chcel dolu, neříkal, že jak hluboko dolu. Please, help me. No, sradaň ho asi. Môžem pre neho urobiť jednu vec. Vykúpenie, ale necháme ho tam srať na neho. Dobre. Dobre, v poriadku. Tuto dneska zapichneme. Možno si ešte dáme Fallout New Vegas, nebolo to zlé. Dneska celkom som sa bavil, pritom bolo tu pár dobrých kek momentov počas toho, ako som to hral. Aha. Čo popolvár? Čo tu robíš prekvapeného každý stream, keď to vypínam? Čo robíš furt prekvapeného? Už sme v ríci zase. Kokos. Don't hate the player, hate the game. Tak. Ja za to nemôžem. Mám povinnosti, ktorým sa potrebujem venovať. Anyway, good stream. Sice žiadny nový follower, to je nepríjemné. Ale my sme sa celkom pobavili, že jo, priatelia. Jednotku do čitu, keď si myslíte, že sme sa dneska celkom pobavili. Kam by som vás tak asi tak mohol poslať? Patrik Turi hrá Max Payne na 3. Konde hrá My Time at Sadro Carton, alebo jak sa to volá, Detain hrá četovanie, má subaton ešte stále. Ty vole, tie subatony všade a tie spacie streamy, nechápem. Ale pošlem vás k Atremu. Atre hrá World of Warcraft, dávno ste nemali žiadny World of Warcraft, zaslúžite si svoj World of Warcraft prídel. Takže ja vás posielam k Atremisovi, pozdravujte ho odo mňa, priatelia.
Pozdravujte ho odo mňa, majte sa krásne, užívajte dnešný deň, užívajte víkend, spomínajte na mňa iba v dobrom a vidíme sa znova v pondelek, hej? Vidíme sa v pondelek podľa štandardného plánu, takže ešte raz oddychujte, majte sa čus, vidíme sa, paj.